vás, príjemný dobrý večer. Som veľmi rada, že ste si našli čas a prišli ste na diskusiu o domácich pôrodoch, ktorá je súčasťou projektu Universitatis Disputationes 2015. Ide o projekt, ktorý sa skladá z troch diskusí. Jedna diskusia v Bratislave už bola, bola to diskusia alternatívnej medicíne. Dnes sa teda rozprávame budeme rozprávať o domácich pôrodoch. Celý tento projekt trvá až do konca novembra, čiže ak máte záujem ešte o ďalšie témy, tak tá posledná téma je téma rozhodnutí na konci života, ktorá bude o 2 týždne, čiže 24. novembra, tiež v KC Dunaj 18. Organizátorom tohto podujatia je Komora pre medicínske právo, ktorú dnes zastupujem ja. Moje meno je Zuzana Zoláková. Ak by ste mali aj nejaké organizačné otázky, pokojne sa môžete obrátiť na mňa. Čo sa týka tohto projektu, ešte by som vysvetlila, čo ten projekt sebe zahŕňa, okrem toho teda, že ide o projekt diskusií. Našim cieľom bolo vytvoriť priestor preto, aby sa stretli rôzne odbory, ktoré sú zastúpené dnes v paneli opäť. Okrem iného sme sa snažili, aby sme prepojili aj povedzme akademickú pôdu s praxou, ale tiež študentov s pedagógmi. A zdá sa mi, že tie témy, tak ako sú nastavené tento rok, zároveň umožňujú prepojiť dva názorové tábory, ktoré sa možno nevždy zhodnú, ale je fajn, že sa vedia stretnúť a vedia diskutovať. To by bolo na úvod. Ešte zo pár, alebo jedna podstatná organizačná pripomienka. Chcem vás len poprosiť, ak máte zapnuté mobilné telefóny, aby ste si vypli zvonenie, pretože to môže rušiť pokojný priebeh diskusie. Tak ja vám ďakujem a po tomto krátkom úvode by som si dovolila predstaviť našich hostí. Takže ako prvého by som medzi nami privítala pána docenta Jozefa Záhumenského. Pán docent Záhumenský je gynekolog pôrodník, momentálne pôsobí na gynekologicko-pôrodníckej klinike ako prednosta vo fakultnej nemocnici v Trnave. Okrem toho 12 rokov pôsobil aj v Českej republike. Ďalej po mojej pravici sedí pani magistra Zuzana Kaniliota. Pani Kaniliota je právnička, je advokátka, ktorá spolupracuje zároveň s Ligou ľudských práv. Okrem témy domácich pôrodov sa venuje iným témam, ale v súvislosti s touto témou aj zastupuje sťažovateľov pred Európskym súdom pre ľudské práva. Po mojej ľavici si dovolím medzi nami privítať pani magisterku Hanu Celušákovú. Pani Celušáková je psychologička, terapeutka, ktorá zároveň sprevádza ženy počas tehotenstva, a počas pôrodu a počas 6. nedelia ako dula. A zároveň má na starosti aj portál rodinka.sk. Ako ste si všimli, máme prázdnu ešte jednu stoličku, ona neostane prázdna, pretože tak do 10 minút rátam s tým, že môžeme čakať aj pani Lazorovú. Pani Lazorová je prezidentkou Slovenskej komory sestier a pôrodných asistentiek. Sama je pôrodná asistentka, aktívne pôsobila ako pôrodná asistentka a mala by doraziť teda každú chvíľu, čiže ak tu niekoho uvidíte, tak to je v programe. Takže ja by som poprosila, pretože na tú diskusiu máme celkovo tak 2 hodinky, čiže budeme končiť o 18.50 presne. Čiže vám len chcem povedať, že ak by ste po tomto čase mali ešte nejaké otázky, my sa tomu vôbec nebránime, ale presunieme sa do kaviarne. Takže ešte raz, vítam medzi nami pána docenta Záhumenského a predávam mu slovo. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Mňa veľmi milo prekvapilo tá bohatá účasť, to je jasné, že táto téma je veľmi mediálne populárna. To je krásny obraz toho Slovenska, že ak sme 5 rokov za Českou republikou, pred 5 rokmi bola populárna v Českej republike, teraz to už úplne upadá. Už sa v podstate o porodoch doma skoro vôbec nediskutuje. Tá téma je samozrejme veľmi v tomto zmysle expresívna, pretože každá žena, ktorá úspešne porodí doma, sa o túto radosť obrovskú a o toto šťastie, že sa jej nič nestalo, veľmi rada podelí na sociálnych sieťach, čo mne trošku tak žiaľ Bohu pripomína konanie farmaceutických firiem, ktoré tiež publikujú alebo vlastne dávajú na sieť len priaznivé výsledky štúdií. Ako náhle je niečo nepriaznivé, tak sa to na sieť nedostane. Väčšinu tých vecí potom, čo nedopadne priaznivo, riešime my. Treba povedať na úvod celého tohto, že je to totálne marginálna téma pôrodníctve. Pre pôrod doma sa u nás rozhodne maximálne 0,5% žien.
To znamená, je to téma, ktorou sa určite odborné spoločnosti berú na vedomie, ale určite nebudú prispôsobovať tomu svoje konanie, nebudú tomu prispôsobovať svoje odborné postupy. Ale je zaujímavé, že Česká republika to vyriešila tak, že prijala odborné doporučenie k porodom doma a ako jedna z mála odborných spoločností to vyhlásila ako non lege artis postup. To znamená, každý zdravotník, ktorý asistuje u porodu mimo zdravotnícke zariadenie podľa Českej odbornej spoločnosti, postupuje mimo súladu s platnými poznatkami vedy. To isté prijala novozelandská spoločnosť. Americká spoločnosť to len nedoporučuje, takže netvári sa, akože to je non lege artis postup, ale je to nedoporučený. Kanadská sa k tomu nevyjadrila vôbec a ostatné berú to, ako je to ako jednu z možností pôrod mimo zdravotnícke, plánovaný pôrod mimo zdravotnícke zariadenie. Ale ako hovorím, ja osobne si myslím, že v súčasnej reprodukčnej medicíne, ako porodníctvo patrí pod reprodukčnú medicínu, máme výrazne viac tém, ktoré by bolo potreba preberať a ktoré by bolo potreba riešiť. Ku príkladu uvediem, aj v Českej republike, ktorá mi príde dosť liberálna, 12% žien nemá prístup k metodám asistovanej reprodukcie. Sú diskriminované na základe svojej sexuálnej preferencie. Skutočne treba povedať, že v Čechách aj na Slovensku lesbická žena nemá prístup k metodám asistovanej reprodukcie, čo je proste obrovský škandál v súčasnej dobe. Keď si spomeniete to fašistické referendum, ktoré u nás prebehlo, tak my sa proste budeme baviť o niečom, čo sa týka 0,2% žien a budeme diskriminovať 4 až 10% populácie. Nedovolíme im v podstate ich základné ľudské práva, ako je právo na reprodukciu a právo na deti a tak. Takže ja myslím, že dúfam, že aj pani právnička sa k tomu vyjadri, že či sa budeme aj o tomto baviť a či aj ona niekedy svoje aktivity bude venovať aj ľuďom, ktorí si to naozaj zaslúžia. No a my ako odborníci v podstate, čo sa týka porodov doma, my to môžeme jediné, čo môžeme robiť, to nedoporučovať, ale samozrejme byť pripravení, že keď sa vyskytnú komplikácie, tak tomu dieťaťu, ktoré nedostalo šancu porodu v zdravotníckom zariadení, poskytnúť nejakú akú takú starostlivosť, aby tie dôsledky, ktoré z tohto konania by mohli pre neho vyplývať, aby dopadli čo najlepšie. Z mojich osobných skúseností, ja mám asi 4 také závažné skúsenosti s porodom doma. Z toho taká asi najhoršia bola, to dieťa malo Apgar 0 v prvej minúte, v 5. minúte 4, bolo prevezené na ipku, v podstate to bol nepokračujúci porod, ťažká hypoxia, priviezli by sme okamžite, robili tá porodná asistentka, ktorá u toho tam poskakovala, ma ešte prosila, že skúste to vaginálne, ale to proste to absolútne nešlo, my sme urobili okamžite cisársky rez. Pre mňa tá vec bola, ako ten cisársky rez nie je problém, ale pre mňa obrovskou traumou a to práve by som chcel aj ľuďom, ktorí plánujú porod doma, doporučiť, že aby o tom sa bavili so svojimi rodičmi, prišli jej rodičia za mnou, strašne plakali, že proste, ako sme mohli dopustiť, že ich dcera rodila doma a otec jej plánoval, že podá trestné oznámenia na manžela, že ona je od neho závislá ako finančne a že on ju donútil k tomu porodu doma. Tak to by som chcel, či pani právnička by potom takýchto ľudí zastupovala proti tomuto rozhodnutiu. Takže to je taká moja skúsenosť s porodným doma. Ďalšia bola vykrvácaná litera por krvi strata. Našli ju vo vani, dosť zlom stave, dovezli ju sanitkou. Našťastie sa to podarilo, dieťa bolo podchladené 32,5 stupňa. No a tretia bola, tá porodila síce úspešne, ale mala ťažkú ruptúru konečníku a porodná asistentka doma to zašila, takže jej prešila kompletný konečník, kompletne konečník, pani sa nemohla defekovať, takže vlastne došla potom a to sa riešilo na chirurgii, ale to už je skôr taká anekdota, že keď porodná asistentka sa snaží doma zašiť nejaké závažné poranie, to skutočne radšej mohla priviesť k nám tú rodičku. No. Tak to sú moje skúsenosti s tým. Ja ďakujem pekne. Ja si dovolím reagovať na ten návrh témy asistovaná reprodukcia, keďže je to moja obľúbená téma. Akurát včera som to prednášala na fakulte a práve som sa venovala tej problematike prístupu, čiže beriem to ako prístup do budúcna, že takú diskusiu zorganizujeme. A po tejto krátkej... Veľmi rád sa zúčastním. Tak fajn, máme už aj účasť. Tak ja by som po tejto súke teda nechala priestor aj pani Kandiliote. Áno, dobrý večer. Takže ešte jednou, moje meno je Zuzana Kandiliota a jenom bych se úvodem predstavila, že v současné době zastupuju jednak paní Dubskou u Evropského soudu pro lidská práva a to v případě, kdy ona namítá, že Česká republika jako stát jí zamezila ne v porodu doma, ale v porodu doma s porodní asistentkou. Dále pak zastupuju rodičky v případech, kdy došlo k zásahu do jejich práv při porodu v nemocnici. A samozřejmě i v jiných případech.
Já tady spustím prezentaci. Tak, teď nevím, jak to... Jo, F5. Tak, doufám, že půjde vidět. Tak hned přejdu na další slide, o čem tady bych krátce pohovořila. Takže první otázka by byla, jestli je vůbec správné pokládat si takovou otázku, která zní, která je názvem této diskuze, tedy porody doma ano nebo ne. Dále bych zmínila, co říká na porod doma Evropský soud pro lidská práva a zmínila bych některé informace ohledně toho soudního řízení. Dále bych se vyjádřila k vědeckým poznatkům o porodech doma a dále bych se věnovala otázce, proč si ženy volí porod doma a proč lékaři proti ním bojují. Tak. Takže otázka porody doma ano, ne. Podle mě je to špatně položená otázka, protože porody doma tady vždycky budou, stejně jako v ostatních zemích, ať už třeba na západě, kde je to běžné celkem. Dokonce v Anglii více rodičkám, které jsou nízkorizikové, přímo ten systém zdravotní péče na základě vědeckých poznatků doporučuje, aby si zvolili porod doma. Takže otázka porody doma ano, ne, hlavně není na místě, protože ty ženy mohou rodit doma a neexistuje žádná země, kde by žena měla zakázáno rodit doma. Je to vlastně nemožné to zakázat nejen teoreticky, ale i prakticky, protože kolikrát ta žena doma může porodit i neplánovaně. A kdyby se to zakázalo, tak najednou všichni budou rodit neplánovaně. Takže určitě nelze nějak postihovat ženu za to, že měla nějaký překotný porod. Takže je to nesmyslné to zakazovat. Ta správná otázka zní, jestli porody doma se zdravotní péčí nebo bez zdravotní péče. To je ta otázka, kterou my musíme řešit, protože mnohé státy, což jsou především postkomunistické státy, jako je nejen tady Slovensko, ale i Česká republika, Maďarsko a tak dále, mají problém s porodem doma a se zdravotní péčí. Tyto státy brání tomu, aby žena, která si zvolí porod doma, mohla při tomto porodu využít zdravotní péče. A tyto státy tak snižují bezpečnost a zvyšují rizika takového domácího porodu. Takže takto zní ta otázka. Případně další otázky, které je potřeba si klást, jestli by domácí porody měly být hrazeny z veřejného zdravotního pojištění. Jak jsem zmínila, tak v Anglii k tomuto kroku přistoupili, ale i v mnoha dalších zemích. A to z toho důvodu, že je to pro určité skupiny žen prokazatelně na základě vědeckých poznatků bezpečnější a zároveň je to ekonomicky výhodnější. Dále pak jsou otázky spojené s rolí nemocnic u porodů doma, profesních standardů, co tam mám dál, a otázka případné právní odpovědnosti. Takže Evropský soud pro lidská práva se porodu doma věnoval jednak v případě Ternovsky proti Maďarsku, což je jediný případ, který byl zatím pravomocně rozhodnutý, a to v roce 2010. V Maďarsku je podobná situace jako tady v Československu. Bylo tam teda dříve znemožňováno zdravotníkům poskytovat péči u porodu doma. Soud v tomto případě dospěl k závěru, že právo na volbu porodu doma, nebo obecně právo na volbu místa porodu a okolností porodu, patří mezi právo ženy na respektování jejího soukromého života. A dále uvedl, že stát nesmí bránit poskytování zdravotní péče u porodu doma a naopak musí zajistit pro takovou péči právní a institucionální podmínky. Což se dá vyložit tak, že musí zajistit, aby existovala právní úprava, která toto umožní, tady tu volbu ženy. Tak v našem případě Dubská a Krejzová proti České republice jde o rozhodnutí také, toto bylo rozhodnuto také v malým senátem, v náš neprospěch. Tady soud obrátil
Ale jde o rozhodnutí nepravomocné, protože jsme žádali o postoupení věcí Velkému senátu a bylo vyhověno této žádosti, takže nyní se případem zabývá Velký senát Evropského soudu pro lidská práva a jednání je nařízeno za měsíc na 2.12., takže kdyby vás to zajímalo, tak určitě můžete sledovat i přenos, video přenos přímo z Evropského soudu pro lidská práva. V tomto případě soud dospěl k závěru, že Česká republika práva žen neporušuje a že požívá určitého uvážení, protože jde o otázku, která je v mnoha státech řešena jinak a jde o otázku zdravotního systému. Takže toto byl ten závěr. Naše argumentace je ovšem taková, a tuto argumentaci právě jsme vznesli u toho Velkého senátu, že stát nenaplňuje svým opatřením žádný legitimní cíl. Tedy, že to, že se brání zdravotníkům, aby poskytovali péči u porodu doma, tak nevede k tomu deklarovanému cíli, který je ochrana zdraví žen a dětí. Protože ten porod doma, ke kterému spousta žen stejně přistoupí tak jako tak, bez ohledu na politiku státu, tak je bezpečnější se zdravotní péčí a ne naopak. Takže tady není legitimní cíl ochrana zdraví dítěte, ale naopak ten stát svým postupem vystavuje ženu i dítě rizikům. Naopak nesouhlasíme s tím rozsudkem senátu, že mezi státy nepanuje shoda a proto má stát velkou možnost uvážení. Naopak mezi státy ta shoda je, protože ten soud posuzoval tu shodu tak, že že rozčlenil státy na dvě skupiny. Tam, kde je porod doma výslovně upraven a povolen a tam, kde je jenom tolerován a pak na státy, kde je nějakým způsobem zakázán. Ale ve skutečnosti by se ty státy měly rozdělit na dvě skupiny a to tam, kde je porod doma tolerován, porod doma s porodní asistentkou a to ať už formou explicitní právní úpravy anebo tím, že stát nevystupuje a nesankcionuje ty porodní asistentky, ale umožňuje to poskytování péče. A na druhou stranu je potřeba dát několik států, které přímo zamezují sankcemi poskytování péče u porodu doma a těch je skutečně jenom malá hrstka. Navíc ty stěžovatelky nepožadují, aby stát jim tu péči přímo zajišťoval. Ty stěžovatelky požadují, aby dal stát v podstatě, dá se říct, pracky pryč od soukromoprávního vztahu mezi tou stěžovatelkou rodičkou a mezi porodní asistentkou, která má kvalifikaci, která naplňuje požadavky Evropské unie. A to je jejich soukromoprávní vztah. A ta stěžovatelka je ochotná si tu službu sama zaplatit ze svého. A není tady teda žádný zájem státu se do tohoto vztahu nějak plést. Dále argumentujeme právem žen na sebeurčení, právem žen i dětí na zdravotní péči a také právo nebýt podrobení špatnému zacházení v nemocnicích, protože jsme toho názoru, že právě důvodem, proč si řada žen volí porod doma, je právě to, že v porodnicích jsou špatné podmínky a nejsou tam respektována nejzákladnější práva žen. No a v neposlední řadě argumentujeme také povinností státu dodržovat mezinárodní závazky, například závazky ohledně úmluvy proti diskriminaci žen. A tady existuje mezinárodní orgán CEDAW, který už v několika zemím, nevím jestli teď i Slovensku, teďka se projednává i vlastně řízení o kontrole dodržování této úmluvy i u Slovenska, ale u mnoha států, jako třeba u Maďarska, u České republiky, i u Chorvatska, tento orgán vyzval, aby stát ženám umožnil zvolit si porod doma s porodní asistentkou. A v neposlední řadě tedy stát má povinnost dodržovat závazky Evropské unie a tyto závazky stanoví, že stát musí umožnit samostatný výkon profese porodní asistentky, což třeba v České republice není možné, protože v porodnicích porodní asistentky pracují pod dozorem lékařů fakticky.
a v případě porodu doma je to poskytování péče při porodu porodním asistentkám je v tom bráněno. Takže není naplněna, není implementována řádně směrnice Evropské unie, tak aby porodní asistentky mohly samostatně vést fyziologické nebo spontánní porody. Tady, když se podíváte na tu mapku, tak tady vidíte tu shodu. Ty zelené státy jsou ty, které buď porody doma výslovně umožňují, myslím teda asistované porody doma, anebo je tolerují tím způsobem, že nesankcionují a nezastrašují porodní asistentky. A ty červené státy to poskytování péče brání právě odrazováním porodních asistentek sankcemi. Slovensko tam chybí, protože to nebylo součástí tedy analýzy. Toto jsou informace na základě analýzy, kterou si právě zpracoval Evropský soud pro lidská práva. Tak, a teď bych se dostala právě k vědeckým poznatkům, které se zabývají bezpečností porodů doma. Takže britská studie z roku 2011, provedená na 65 tisících rodičkách, tam dole jsou tedy ty židle, ukazuje, že vlastně rozlišuje ty porody podle toho, kde proběhly, kdo byl poskytovatel péče a zda žena byla prvorodička, vícerodička, anebo jestli byly smíchány dohromady. A tady tato studie ukazuje, že nejbezpečnější péče obecně je porodní dům s porodní asistentkou, kde je 3,5 promile komplikací. U více rodiček je nejbezpečnější druh péče 2,3. U více rodiček porod doma s porodní asistentkou je nejbezpečnější, je tam 2,3 promile komplikací a právě proto britský systém těmto ženám doporučuje přímo porod doma. No a v případě prvorodiček porod doma je zvýšen, je tam riziko zvýšeno, ale přesto ani pro prvorodičky není nejbezpečnější nemocnice s lékařem, ale porodní dům s porodní asistentkou. Takže tady nemocnice s lékařem vůbec nevychází dobře a chtěla bych zdůraznit, že se jedná o nízkorizikové rodičky. Takže tato studie samozřejmě musí splňovat nějaké metodologické pravidla, takže do studie nejsou zařazeny ženy s komplikacemi, nebo ne s komplikacemi. Ty komplikace samozřejmě se mohou vyskytnout i u fyziologického porodu, který byl na začátku fyziologický, ale u žen, které nejsou nízkorizikové na začátku. Třeba když paní čeká dvojčata, tak by nebyla zařazena do takové studie a tam se automaticky předpokládá nemocniční porod s lékařem. Další studie kanadská z roku 2009, opět výsledky, v tomto případě perinatální úmrtnost, porod doma, porod v nemocnici s porodní asistentkou a porod v nemocnici s lékařem. Opět studie se věnuje nízkorizikovým ženám. A tady vychází porod doma jako nejbezpečnější varianta. Co bych chtěla bych zmínit? Názor Krajského soudu v Brně v jednom z případů, který řešil otázku domácích porodů, který řekl, že je notoricky známo, že místní paternalistická a konzervativní medicínská doktrína je založena na paradigmatu, dle kterého je nutno plánované domácí porody vždy chápat jako postup non lege artis. To je vlastně, co tady říkal pan doktor, že to je názor vlastně českých lékařských odborných společností. A pan soudce říká, tato místní doktrína je však přinejmenším diskutabilní s ohledem na některé závěry vrcholných světových odborných medicínských autorit, jak vyplývá například ze zprávy Světové zdravotnické organizace. Plus dále bych zmínila Mezinárodní federaci gynekologů a porodníků, což je mezinárodní organizace sdružující právě potom Národní organizace gynekologů a porodníků. A i FIGO, tady ta organizace, doporučuje domácí porod jako s porodní asistentkou jako bezpečnou variantu. Takže jde vidět, že třeba Česká gynekologická porodnická společnost považuje porod doma jako postup non lege artis, ale úplně opačný názor má její mezinárodní organizace, ve které je naše česká společnost členem. Takže tady soud se právě odkazuje na ty závěry těch mezinárodních autorit. No a závěrem teda, proč si ženy volí porod doma a proč lékaři proti ním bojují.
Takže u lékařů bych odkázala teda jednak na to hodnocení krajského soudu, je to určitý paternalismus, ale dále také finanční zájmy, monopol a řekla bych až ideologie. Co se týče zdravotní péče, tak obecně je známo, že zdravotní péče by měla vycházet z takzvané medicíny založené na důkazech, evidence-based medicine. A nikdy žádnou studií nebylo prokázáno, že by nemocniční porod byl pro nízkorizikovou ženu bezpečnější než porod doma s porodní asistentkou. Takže ale je zajímavé, že třeba u nás, co můžu mluvit za Českou republiku, prostě ta odborná lékařská veřejnost toto odmítá akceptovat. Ale existují různé i sociologické studie, které toto vysvětlují. Vysvětlují to určitým mocenským vztahem, určitým paradigmatem, který ti odborníci, kteří jsou na té lodi, odmítají opustit, protože oni vlastně žili v nějakém svém přesvědčení. Na lékařských fakultách jsou indoktrinováni už mladí medici, jak porod doma je nebezpečný. Prostě přirovnala bych to k náboženskému přesvědčení, který prostě nezdílí ani mezinárodní odborné autority, ani to nezdílí jako západní státy, jako je třeba Velká Británie. Takže jsou tady i finanční zájmy, třeba teďka k Evropskému soudu pro lidská práva budeme dodávat v podstatě tajné zprávy České porodnické a gynekologické společnosti, ke kterým se dostali právní zástupci stěžovatelky Krejzové. A oni přímo, čeští gynekologové a porodníci, si ve svých interních zprávách píšou, že nepřipustí předání části péče porodním asistentkám o ty nízkorizikové ženy, protože mají tam ty svoje finanční zájmy, že by je to finančně poškodilo. Ale to třeba řekla i jedna gynekoložka v pořadu České televize, že nebude předávat, že třeba o nízkorizikové ženy v těhotenství by mohl pečovat jak lékař, tak porodní asistentky. A ta lékařka tvrdila, že nechce to předat porodním asistentkám, protože ona má leasing na přístroje a potřebuje každoměsíční platby od pojišťoven. No a co se týče žen, tak samozřejmě tam u těch žen je zájem na tom, aby chránili zdraví svoje a svého dítěte. Žena, která je informována o tom, co jsou nejnovější poznatky lékařské vědy, o tom, co doporučuje Světová zdravotnická organizace, tak si je vědoma, že skutečnost v těch porodnicích je v rozporu s tím, jak by měl být veden bezpečný porod. Takže byly provedeny i nějaké průzkumy, jaká je motivace žen pro volbu porodu doma. A primárním důvodem je ochrana svého dítěte a proto ty ženy nechtějí, některé ty ženy, které volí porod doma, odmítají teda nemocniční péči. Často je to i špatná zkušenost osobní s nemocniční péčí. Ženy také stojí o to, aby jim nikdo neodebíral dítě po porodu. To je bohužel běžná součást rutiny v nemocnicích, že dítě je odebíráno matce. Co se týče těch rutinních postupů, tak třeba můžu zmínit jeden případ, a to je Kristellerova exprese, tlačení na břicho rodičky. A třeba podle západoevropských standardů, toto je metoda, která je nebezpečná, ale nebyly nikdy prokázány žádné přínosy této metody. Takže na západě se vůbec nepoužívá, ale u nás, pokud můžu mluvit za Českou republiku a mám i informace, že i na Slovensku, toto je běžnou součástí prostě nemocniční rutiny, že personál hupsne rodičce na břicho a vytlačuje dítě. Ale vlastně de facto toto je experimentální metoda a ta žena je nedobrovolně vystavena rizikovému experimentu, který může zabít jí i to dítě, protože i smrt rodičky a dítěte může být jako nežádoucím následkem tady toho tlačení na břicho rodičky. Takže ženy prostě chtějí respektování svých práv a chtějí bezpečnou péči a to je důvodem, proč volí si ten porod doma. Takže ještě bych vás ráda odkázala, pokud vás zajímají podmínky třeba v českých porodnicích, tak tento čtvrtek bude Česká televize vysílat dokument 5 zrození, kde bude ukázána ta realita českých porodnic a to zacházení s těmi rodičkami, včetně Kristellerovy exprese. No a kdybych se ještě měla vyjádřit k panu doktorovi, co tady říkal,
tak jednak vy jste zmiňoval nějaké kazuistiky, že jste zažil nějaké komplikace při domácím porodu. No ale od toho jsou právě ty studie na mnoha tisících nebo desítkách tisících žen, které to ukážou ze statistického hlediska, protože samozřejmě, jak vy jste zmínil, komplikace u domácího porodu, tak stejné mohou nastat i u nemocničního. A tady to riziko, že ta žena nebo dítě nebudou včas dopraveny do nemocnice, že jim nebude včas poskytnuta péče a že budou v ohrožení, tak to už je v těch studiích zakomponováno. A přesto ty domácí porody vychází u těch více rodiček nízkorizikových, vychází jako bezpečnější varianta i přes tady toto riziko. Takže ten váš argument bych přirovnala jako k argumentu, že letadlo je nebezpečné, protože když se zřítí, tak jako nemůžete nic dělat a všichni zahynou. Ale když se na to podíváme ze statistického hlediska, tak přestože je to sice pravda, že když letadlo má komplikaci, tak je to fakt průser, tak z toho statistického hlediska je to bezpečné a proto létáme. Přesně, ono to vždycky zapadne do té statistické chyby, ale já bych nechtěl, aby to postihlo moje dítě. No, tak stejně tak, to se může stát vinou. V oba ty případy, které jsem zažil za moji praxi, v oba by měly výhodu z porodu v nemocničním zařízení. V obě ty děti nešťastný. Pak ještě jsem teda chtěla reagovat na ty komplikace tím, že třeba mateřská úmrtnost tady na Slovensku je jedna z nejvyšších v Evropské unii. A přesto tady nejsou prakticky V Holandsku je nejvyšší. Přesto tady nejsou skoro žádné domácí porody. A třeba v Holandsku je 20% domácích porodů a má nejvyšší, i přesto, že Holandsko dává 4x vyšší finanční vstupy do zdravotního systému než my. Takže tak, a co ještě jsem se chtěla zmínit? No, ne, jestli byste jako advokátka zastupovala toho tátu, který by chtěl podat trestní oznámení na svého zeťáka, že donutil svoji ženu k porodu doma. Jestli máte vy jako advokát výhradu svědomí, že tak tohle nebudu, protože já ty porody doma považuji za bezpečné a ta žena by zřejmě, alebo to dítě by bylo poškozeno i tak. Pro mě to byl hrozně nepříjemný dialog, protože oni hrozně brečeli a já jsem nevěděl, co mám na to říct. No. Jako určitě advokát si vybírá z případy. Takže najdeme jinýho. Ale jako záleží, samozřejmě v advokaci je to tak, že když klient zaplatí, tak potom jednáte to, co... Takže jako, my jsme ti komerční advokáti. No, ještě jsem se chtěla vyjádřit k tomu, že tedy většinová nějaká odborná, nebo podle nějakého většina je ta, co rodí v té nemocnici, to je ten standard, a jenom 0,5% žen tady na Slovensku volí porod doma. To je proto maximum, my jsme to vypočítali jako 2 promile, že to 0,5% jsem vám přihodil. Takže že se ta většina nebude přizpůsobovat té menšině, jenže já se domnívám, že zdravotní péče je oblast, která by měla vycházet z vědeckých poznatků a z nějaké analýzy skutečně dat a měla by vyhodnotit, co je teda to bezpečné a to by měla podporovat a financovat. A to se, aspoň když můžu mluvit za Českou republiku, tak u nás se to vůbec neděje. A s ohledem na to, že tady slovenské organizace Ženské kruhy a Občan, demokracie a zodpovědnost zpracovali komplexní analýzu o situaci právě v porodnicích, která se jmenuje Matky, ženy, těla. Tak tam je také uvedeno, že slovenské ministerstvo zdravotnictví nemá žádnou koncepci porodnictví, nevyhodnocuje prakticky skoro nic, dodržování práv v nemocnicích vůbec nevyhodnocuje. Takže pokud absolutně, s váma souhlasím a toto je náš boj, který bychom mohli spolu vést. Já tohle přesně, preskočím na slovenčinu, já toto přesně tvrdím, já s vámi vo veľa veciach souhlasím, naprosto, i v tých dôvodoch, prečo ženy volia porody doma, ale musím vám vytknúť niekoľko vecí a rýchlo nadviažem a potom nechám. Tak ja ukončím a předám vám slovo. Dobre, ospravedlňujem sa, lebo ja som toho strašne plný a ja som taký hrozne v tomto zmysle aktívny. No, čo sa týka evidence-based medicine. Evidence-based medicine, bolo by to na celú jednu prednášku, to je neuveriteľne nádherná vec, ktorá nám pomáha hlavne obranu proti právnikom, že vychádzame z vecí, ktoré sú dôkazané štúdiami. Pre nás najväčšiu hodnotu má vždycky metaanalýza. Pretože keď sa urobí niekde štúdia, ak sa urobila v Anglicku, ktorá tu bola pekne publikovaná, tak tá štúdia platí pre anglickú populáciu, ale platí pre slovenskú populáciu s našim zdravotným systémom, s našimi ženami, ktoré sú možno trošku iné než pakistánske rodičky, ktoré sú tam imigrantky a tak. Takže my potrebujeme takzvanú multivariantnú analýzu, to znamená multištúdiu. A najväčšia multivariantná analýza alebo multištúdia bola prevedená Vaxom ohľadne porodov doma, ktorý zabral z rôznych
rôznych regiónov porody doma. To neznamená to, že len Anglia, Holandsko, Írsko, kde prebehli tie štúdie, ale on spojil všetky regióny, aby to homogenizoval pre danú populáciu a jednoznačne vyšlo trojnásobne vyššie detské úmrtie u týchto štúdií. A preto Nový Zéland to zakázal, preto Amerika to zakázala, preto Čechy to zakázali. To je Vaxová štúdia najväčšia, ktorá bola prevedená. Tie ostatné štúdie sú retrospektívne. Retrospektívna štúdia má veľmi malú výpovednú hodnotu z toho hľadiska a hlavne to vyčítali tým britským štúdiám, že ženy, ktoré začali rodiť doma a dokončili porod v nemocnici kvôli komplikácii, spadali pod nemocničný porod. A tým pádom je to celé pokazané. To je celé zlé. Takže tieto štúdie nie sú tak strašne validné. Prospektívnu, najlepšia by bola prospektívna štúdia, ale my nemôžeme urobiť prospektívnu štúdiu na porody doma, lebo ja nemôžem niekomu prikázať, vy budete náhodne vybereme, ako náhodným výberom, vy budete rodiť doma, alebo niekomu, kto chce rodiť doma, nemôžem povedať, vy budete rodiť v nemocnici, aby ste bola kontrolná skupina. My nemáme jasný dôkaz, ale jednoznačne táto multivariantná analýza od Vaxa, publikovaná 2014, dokázala, že tam trojnásobne a preto niektoré odborné spoločnosti to zakázali. To bol proste dôvod. A ešte rýchlo k tým porodným asistentkám, v Brne vedú porody porodné asistentky, tam absolútne není, že paternalizmus, môžem povedať, lebo jedna z nich je moja partnerka a je podľa mňa lepší porodník než ja, ona. My v Trnave začíname, prijali sme, a to je zaujímavé, prijali sme vďaka Európskej únii, prijali sme v Trnave teraz nové náplne práce našich porodných asistentiek, kde je kompletná starostlivosť o fyziologický porod. Čo ma mrzí, že oni to nechcú. Žiaľ Bohu. Takže keď budete vedieť o nejakej mladej porodnej asistentke, ktorá mi chce ísť robiť staničnú sestru na porodný sál do Trnavy, hneď ju berem desiatimi, ale musí rodiť, musí tú pacientku si prijať, musí si ten fyziologický porod odviesť, my sa budeme strašne tešiť. A posledná vec, ešte som tomu chcel rýchlo povedať, presne, ak ste vy povedala, toto, ja to hovorím aj mladým kolegom, ja to hovorím aj medikom, toto není náš boj, porody doma. Vy bojujete so štátom, bojujete so štátom. My budeme riešiť komplikácie, ktoré vám vzniknú, vyriešime ich, ale ja ako súdny znalec, ja som aj súdny znalec, keď vznikne problém u porodu doma a súd mi dá jasnú otázku, bola by tá komplikácia vznikla, keby rodička rodila v porodnom zariadení, tak ja na to musím odpovedať. Ak je to pravda, tak musím odpovedať popravde. Áno, pravdepodobne by to dieťa neumrelo, keby rodila v nemocnici. Alebo by to dieťa nebolo podchladené, by to dieťa nemalo ťažkú hypoxiu. To musím napísať ako súdny znalec. Tak, ale pre nás to len znamená, že stane sa nám, áno, musíme byť pripravení, že nám privezú vykrvácanú ženu z porodu doma, alebo nám privezú ťažko hypoxického novorodenca, pretože tá matka rodila doma. To je všetko, ale to není náš boj, to je váš boj so štátom. A ja vám držím palce, aby ste ho vyhrali, ja vás podporím, to není pre mňa problém. Ja ďakujem pánovi docentovi za reakciu, ja medzi nami vítam pani prezidentku Ivetu Lazorovú. Ja ešte naznačím, že my sa tej problematike právnej zodpovednosti ešte potom budeme ďalej venovať v diskusii, čiže to nie je celé uzavreté. Nechali sme reakciu na tie najnaliehavejšie otázky týkajúce sa štatistiky. Ja by som poprosila ďalej a dala slovo pani Hanice Lušákovej. Dobrý deň. Ja si myslím, že už veľa argumentov padlo z jednej aj z druhej strany. A za seba by som chcela hovoriť o tom, že pôrod doma pre mňa nie je otázka štatistiky a pravdepodobnosti, ale je to téma, ktorá tu reálne je. A mali by sme vedieť rozlišovať, že čo sa vlastne deje. A ako už pán docent Zahumenský uviedol, máme zhruba tie 2 promila pôrodov doma na Slovensku, čo je zhruba okolo 120 detí ročne, okolo 120 pôrodov. Vyzerá to, že to nie je veľké číslo, ale mali by sme ho rozložiť na drobné, lebo ja si myslím, že je vždy dôležité skúmať, o čo sa vlastne jedná. Či to je o neplánovaný pôrod doma, o plánovaný doma, pôrod doma a či ten plánovaný pôrod doma, aké má vlastne dôvody. Jedna vec je, že hovoríme o tzv. Asistovaných pôrodoch doma, kedy sprevádza pôrod pôrodná asistentka, kedy ten pôrod je neasistovaný z rozhodnutia rodičov, kedy je neasistovaný z nedostatku alebo z nedostupnosti zdravotnej starostlivosti, čo je slovenský problém, že proste sú rodičia, ktorí sú rozhodnutí plánovanie rodiť doma, napriek tomu je pre nich nedostupná starostlivosť pôrodnej asistentky, či už z právneho dôvodu, ale aj reálne z toho, že tie pôrodné asistentky nie sú, ktoré by boli ochotné chodiť k pôrodom doma. Potom máme neasistované pôrody kvôli tomu, že sociálne rodina nie je schopná tú asistentku zaplatiť, pretože služby teda nie sú hradené zo zdravotného poistenia. Mimo toho sú potom asistované, teda neasistované, plánované pôrody doma, tzv. Kriminálne, kde cieľom buď žena trpí nejakým duševným ochorením, vzhľadom na ktorému sa rozhodne takto viesť pôrod, alebo sa snaží ten pôrod utajiť a iné. Čo sú, myslím, že veci, ktoré sú trošku mimo túto diskusiu. K tým
pôrodnom doma ja vnímam ako zásadný problém práve to, že ženy, ktoré hľadajú pomoc a hľadajú odbornú starostlivosť počas pôrodu, je pre nich nedostupná. A tým, že je vlastne celý neasistovaný pôrod doma alebo asistovaný postavený na hranu zákona, dejú sa chyby, ktoré ten systém generuje, tak ako je to nastavené. Ako keby nie je dôležité, aký ja mám názor na to, či ten pôrod doma je bezpečný alebo nie, ale je pravda, že sú ženy, ktoré sú rozhodnuté rodiť doma a z môjho pohľadu, aj vzhľadom na štatistiky, ktoré vidíme, určite bude pre nich bezpečnejšie, aby mali ten pôrod asistovaný v takom prípade, lebo vnímam toho zdravotníka prítomného pri pôrode aj ako určitú záruku toho, že ten pôrod v správnom čase sa presunie do pôrodnice. Pokiaľ je tam skúsená pôrodná asistentka, a zároveň ako veľké ohrozenie vnímam ten stav tak, ako je nastavený teraz, pretože ako keby ženy, ktoré rodia doma, majú strach z pôrodníc do takej miery, že sa rozhodnú radšej zostať doma a už potom prídu v situáciách, ktoré sú naozaj život ohrozujúce. Ako keby sme pozerali na systém pôrodov doma rovnako, ako pozeráme na harm reduction pri závislostiach. Neriešime, že či niekto bere heroína alebo nebere, ale snažíme sa mu zabezpečiť nízkoprahovú starostlivosť. Bolo by výrazne, podľa mňa aj ten stav by bol príjemnejší, aj priaznivejší, pretože ženy by sa skorej rozhodovali pre príchod do pôrodnice v prípade komplikácií pri pôrode, pokiaľ by neočakávali a reálne aj nemali skúsenosť veľmi agresívneho prístupu následne v tej pôrodnici. Preto podľa mňa veľmi často ten prechod z doma do pôrodnice nastáva veľmi neskoro a následne to generuje také kazuistiky, ktoré sú naozaj že strastiplné. Že ten systém podľa mňa aj v tom Rakúsku, aj v tom Nemecku je nastavený na to, že je lege artis sa do tej pôrodnice presunúť v správnom čase, pokiaľ to tak vyzerá. A malo by to byť zohľadnené aj u nás, lebo pokiaľ chceme redukovať nebezpečenstvo, bolo by dôležité mať tie pôrodnice veľmi nízko, tie prahy do tých pôrodníc. A tá žena by mala dostať zdravotnú starostlivosť. S čím nesúvisí taká dôležitá téma, druhá, ktorá tu zaznela, že čo sú motívy žien rodiť doma. Je pravda, že my na Slovensku nemáme zodpovedajúci výskum, ktorý by nám toto povedal, kto vlastne sa rozhoduje rodiť doma, ale keby som sa snažila aplikovať výskum, ktorý robila Miša Mrovec v Čechách, myslím si, že ho robila aj na ženách, ktoré rodili na Slovensku doma, takže to asi sa dá aplikovať aj u nás, aj keď tie dáta sú relatívne staré, sú z roku 2009. Popisovala, že v tej skupine 102 žien je 44% druhorodičiek, 30% prvorodičiek, čiže vidíme, že prevažujú ženy, ktoré už majú jednu skúsenosť pôrodu v nemocnici, 19% treťorodičiek, 5% viacrodičiek, čiže zhruba len 30% prvorodičiek sa rozhoduje pre pôrod doma. Zbytok sú teda 70%, sú to ženy, ktoré už majú nejakú skúsenosť s pôrodnicou. A je potom otázka, či sa rozhodujú pre pôrod doma, alebo sa rozhodujú nerodiť v pôrodnici. Čo je podľa mňa veľmi vážny rozdiel, že čo vlastne generuje náš zdravotný systém za svoj vlastný obraz, že sa ženy rozhodnú, alebo boja pôrodnice až tak, že sa radšej rozhodnú neasistovanie rodiť doma. Takže je podľa mňa dôležité sa pýtať na tie motívy. Myslím si, že tých 30%, alebo to percento žien, ktoré chce rodiť doma, nezmení svoj postoj a bude pre nich bezpečné, keď budú mať v tej chvíli asistovanú pomoc. A je dôležité, aby tie ženy, ktoré vlastne nechcú rodiť doma, ale nechcú rodiť v slovenskej pôrodnici, mali takú zmenu v systéme, aby to nemuseli robiť zo strachu, že sa v tej pôrodnici niečo stane. A toto je pre nás podľa mňa kľúčové zrkadlo toho, ako slovenské ženy vnímajú pôrodnú starostlivosť v pôrodniciach. A že veľmi často ten systém pôrodnej starostlivosti, ako je nastavený, naozaj generuje veľmi zlé skúsenosti žien. Už je tak veľmi profanované posledné 3 roky hovoriť o tom, že ženy odchádzajú z pôrodníc s posttraumatickou stresovou poruchou alebo že odchádzajú s traumatickou skúsenosťou. Realita naozaj taká je. A aj táto trauma neriešená, neliečená môže potom viesť neskôr v tom rozhodnutí radšej rodiť doma. Čož ja ako psychologička zase mám takú trošku zlú skúsenosť s tom, že žena, ktorá ako keby len sa rozhodne doma, ale nepracuje na tej predchádzajúcej traumatickej skúsenosti, môže mať aj pri pôrode doma rovnako traumatickú skúsenosť. Že ako keby tá trauma sa generuje a ide ďalej, pretože my neriešime ten problém, len ho presúvame niekde inde. A paradoxne v tej praxi za posledné roky som mala ženy, ktoré rodili v špeciálnych zariadeniach, vycestovali do zahraničia, vycestovali do Čiech, do Rakúska, rodili doma. Z každej tej skupiny žien sú nakoniec ženy, ktoré majú traumatickú skúsenosť pôrodu. Že ako keby ide to mimo toho zariadenia, napriek tomu, že sa snažia urobiť pre ten pôrod čo najviac. A že možno to je tá téma, ktorú by sme mali hovoriť o nej najviac, že ako vlastne ženy chcú rodiť.
kto vlastne rodí? To je podľa mňa taká dosť zásadná otázka, lebo veľmi často sa hovorí o tom, že rodí doktor, rodí pôrodná asistentka. Ja si myslím, že rodí žena a pokiaľ si toto už aj v tom slovníku, aj v tej hlave neupracame, tak budeme stále, či už tí, čo propagujú tie pôrody doma, alebo tí, čo propagujú tie pôrody v pôrodnici, rozmýšľať za tie ženy a hovoriť v mene nich, čo je pre nich dobré v mene väčšieho dobra. Ale ako keby bolo by dôležité, aby sa niekto začal tých žien pýtať, aby im dal možno aj tú kompetenciu o tomto rozhodnúť, lebo oni, keď budú mať tú silu vedieť sa rozhodovať o svojom živote, budú mať tú silu aj rodiť. Pre mňa je to jedno s druhým a že to súvisí hodne aj s tým, ako je vedená starostlivosť už počas tehotenstva, kde celý ten systém starostlivosti tým, že nám hodne odoberá kompetencie. A zároveň to, čo bolo zmienené, ja si osobne myslím, že je veľmi veľa vecí, ktoré treba zmeniť v našich pôrodniciach, nie je to farba stien tých pôrodnic, hej? Že tam sú veľmi zásadné iné veci. A keď sa aj pozrieme na tie motívy žien, ktoré rodili mimo zdravotnícke zariadenie, tam je naozaj neprerušovaný kontakt s dieťaťom prvé miesto. Druhé miesto, zabezpečenie individuálneho režimu po pôrode pre novorodenca. Až na treťom mieste je možnosť rodiť podľa vlastného tempa, na štvrtom zabezpečenie intimity a slobodných prejavov rodičke. Čiže ako keby vždy tá žena sa rozhoduje skôr v mene toho dieťaťa, aby od neho nebola oddelená. A toto je vec, ktorá nám svojím spôsobom nastavuje zrkadlo, čo my potrebujeme v tých pôrodniciach tak, aby ženy nemali potrebu rodiť inde. A ja už teda posledné 2 roky hovorím, že jedna žena, jedna pôrodná sála, lebo to, čo sa deje u nás na pôrodnici, je absolútne nerešpektovanie základných znalostí o fyziológii pôrodu. Proste pôrod nie je slepé črevo. A pokiaľ nebudeme rešpektovať toto, je veľmi veľa, systém nám bude generovať veľa žien, ktoré budú sa cítiť zranené, reálne budú veľmi oslabené, budú strácať kontrolu nad pôrodom a budú mať tým pádom veľké množstvo psychických problémov po pôrode. A to je téma, ktorá zasahuje celú populáciu. Ako keby je pre mňa dôležitejšie, ako hovoriť len o pôrode doma samotnom, ale zároveň ako keby vystupuje z tej témy, prečo sa vlastne ženy rozhodnú rodiť doma. Tak keď môžem toľko za mňa asi na úvod k tejto téme. Musím kratučku reakciu. Perfektne, Hani, ďakujem ti veľmi pekne. My sme si urobili analýzu na Bulovke, kde som robil 8 rokov vedúceho pôrodnice. Presne toto ma zaujímalo. Presne o tom toto bolo. Na 581 prvorodičkách sme si urobili pol roka po porode, sme im poslali podrobné dotazníky, aj psychologické. Sme spolupracovali s pani profesorkou Baretovou z Londýna, ktorá nám poslala svoje dotazníky. A zistili sme, že 88% žien by rodilo znova rovnakým spôsobom u nás v pôrodnici. A čo bolo zaujímavé, či ten pôrod dopadol kliešťami, čo je asi najhoršie možné, alebo cisárskym rezom, že tam absolútne nehralo rolu, ako ten pôrod. Nenašli sme žiadnu štatistickú významnosť v tom priebehu pôrodu, že tá žena sa rozhodla, že by znova rodila, rovnako dokonca žena s poranením 4. stupňa, čo mala ošetrený konečník, povedala, že určite by rodila rovnako, a len 2,5 alebo až 2,5% žien to uvádzalo ako ťažký psychický zážitok a tiež sme nenašli žiadnu charakteristiku toho pôrodu, čo by nám povedalo, že čoho sa máme vyvarovať, aby sa nestalo znova to isté, že týchto 2,5% žien bude mať ten traumatický zážitok, že sa im sníva o pôrode a takéto veci. A osobne si myslím, že to není priebehom toho pôrodu, aspoň v tomto prípade, ale je to proste kvalitou, respektíve nastavením tej ženy, alebo je to tým, neviem, my sme sa chceli zlepšiť, ale nenašli sme spôsob, ako viesť ten pôrod, aby tých 88% stúplo na 100%, to asi by nikdy nebolo, aby tých 2,5% bolo 0%, že či to není už v podstate vlastnosť tých žien? Mm-mm. Nie, ja si dovolím v tomto nesúhlasiť hlboko. Hej, pre mňa je otázka, že koľko, za akým odstupom bola to bolo robené. Aj či online, alebo proste nejakým semištrukturovaným rozhovorom. Ja mám trošku problém s tým, že u nás je nastavené normalizované násilie páchané na ženách pri pôrode. Že proste to, čo sa deje, bráne niečo, čo je normálne. Hej? Čiže ako keby až s odstupom času väčšinou si ženy sami pre seba začínajú uvedomovať, že to, čo prebehlo, nebolo úplne OK. A že to chce určitý odstup. A preto je úplne normálne, keď žena povie, že to je super, že jej zobrali dieťa po pôrode, že však si bola unavená, potrebovala si oddychnúť, až keď zažije inýkrát, druhýkrát ten pôrod, inak si uvedomí, že aký je to vlastne strašný rozdiel. Čiže nebrala by som to ako niečo, čomu som bohužiaľ až tak schopná veriť.
Ešte veľmi rýchlo, súčasťou Bulovky bolo aj Centrum aktívneho pôrodu, ano. Možno viete, to bola alternatívna pôrodnica. Určité percento, teraz neviem už z hlavy, koľko ich rodilo v tom CAPu a tiež nebol rozdiel. Tiež tam medzi nimi boli ženy. Mali dieťa u seba neustále, tiež tam boli medzi nimi ženy, ktoré mali tú traumatickú tú... Ako my sme boli z toho bezradní, lebo chceli sme sa zlepšiť a my sme v podstate nenašli návod, že akým spôsobom. Dobre, tak ja keď môžem, tak budem citovať Haštu, ktorý hovorí, že definícia toho, čo generuje traumu, je zážitok, keď osoba zažila, pozorovala alebo bola konfrontovaná s jednou alebo viacerými udalosťami, ktorých súčasťou bola faktická alebo hroziaca smrť, alebo vážne poranenie, alebo riziko poškodenie vlastnej osoby alebo iných osôb. Reakcia osoby obsahovala intenzívny strach, bezmocnosť alebo zhrozenosť. Strach, bezmocnosť, zhrozenosť. Čiže veľmi často, ako keby aj tie motivačné frázy, typu, že robte niečo, lebo sa vám to dieťa v bruchu zadusí, alebo tlačte lepšie, sami o sebe generujú ten strach o život seba a svojho dieťaťa. A to, čo je ako keby zdrojom posttraumatickej stresovej poruchy, je väčšinou strata kontroly nad pôrodom, strata kontroly nad dieťaťom, strata kontroly nad svojou fyzickou a psychickou integritou. Čiže ako keby všetky tri zásahy do tejto oblasti môžu potenciálne generovať traumu. Samozrejme len potenciálne, lebo vždy tam vychádzame aj z toho, aký je tá vnútorná, alebo to nastavenie tej ženy na začiatku, aká je jej osobnosť, aká je štruktúra a následne, aká dobrá je sociálna sieť. Pretože aj tie výskumy, ktoré boli robené v zahraničí, nám hovoria, že zhruba podľa Oldeho máme 25% až 41% žien, ktoré sú traumatizované po pôrode mŕtvého plodu, spontánneho potradu, predčasné narodenie dieťaťa, čiže pôrodu, ktorý je rizikový. A máme zhruba 2,8 až 5,6 podľa toho, aká štúdia percent žien, ktoré majú posttraumatickú stresovú poruchu v prípade, že ten pôrod bol v úvodzovkách fyziologický. Fyziologická bolo 2,5%. Zapadnite do toho a zhruba po pôrodu... Ženy majú obdivuhodnú schopnosť zvládať ťažké situácie. Otázka je, či keď vieme, čo je potenciálne produkujúce ohrozenie, máme právo to robiť, lebo si myslím, že toto by sme nemali robiť. Že pokiaľ vieme, že výroky tohto typu môžu generovať traumu, mali by sme sa ich vedieť zdržať. Pokiaľ vieme, že pri fyziologickom pôrode je najväčšia šanca pre matku a dieťa bezpečné nadviazanie vzťahu a podpory attachmentu, to, že matka a dieťa budú neprerušovanie spolu, nás ako úlohou zdravotníkov je podporovať zdravie a to dieťa od tej matky neoddelovať za žiadnych okolností, pokiaľ tam nie je zdravotný dôvod. Aj v takom prípade by si myslím, že by sa to mohlo dať riešiť inak, ako to v súčasnosti je, že dieťa proste je oddelené a rodičia nemajú správu, čo s ním je. Hej. Ale toto závisí od kultúry pracoviska, lebo ja si myslím, že my máme úžasné štandardy o tom, jak to máme robiť. Len tie štandardy, ak si v tej praxi nejak furt není vidno. To je jediný problém. Ďakujem pekne. Ja by som teda zostala pri tejto myšlienke ako podstatnej. To, akým spôsobom vlastne implementovať do tej praxe a možno do toho myslenia veci, ktoré by zlepšili, reálne zlepšili tú starostlivosť. A ja už predám slovo pani prezidentke Lazorovej. Nech sa páči. Prajem príjemný dobrý večer. Ja v prvom rade sa chcem poďakovať za pozvanie do tejto diskusie. Pokúsim sa vám približiť takú krátku analýzu, že to, kde sa v súčasnosti nachádzame v starostlivosti o ženu na Slovensku, má aj určité historické tradície, korene, takže nie je to náhodné, že ten systém, ktorý tu máme, je nastavený na určité štandardy, ako tu bolo povedané, a že či teda sme s ním spokojnými všetci, pôrodné asistentky, teda naše ženy a samozrejme aj či máme tie výsledky také, aké by sme chceli mať. Takže ja sa... Môžem preklikávať? Pomôžete mi? Ďakujem. Ja nebudem hovoriť o tom, že aká je definícia, kto je vlastne pôrodná asistentka, pretože je to síce veľmi dôležité, že je to človek, ktorý absolvoval určité vzdelanie, ale pre vás si myslím, že to nie je podstatné. A v každom prípade ten zdravotnícky trh u nás na Slovensku je veľmi silno regulovaný a popreplietaný súkromným štátnym vlastníctvom. A to sa všetko odráža aj na tej starostlivosti. V každom prípade ale je, ako som podala, veľmi silno regulovaný. To znamená, na ochranu pacientov, aj žien, my máme síce v zákonoch zadefinované určité právne normy, ktoré
vždy chcú iba ochraňovať, ale ženy mi často hovoria, nás netreba stále len chrániť. My chceme, aby ste nás už prestali chrániť a aby ste akceptovali to, čo chceme my. Hej. Čiže aj to je pre nás dôležité, aby sme si povedali. A dôležité je aj to, že porodná asistentka je regulované povolanie, to znamená, že sa musí sústavne vzdelávať celý život a musí splňať určité kritériá preto, aby mohla pracovať ako licencovaná pôrodná asistentka, to znamená samostatnej praxi. To máme v zákone zadefinované a umožňuje nám to zákon. Reálne však pôrodné asistentky v samostatnej praxi na Slovensku v plnom rozsahu nepracujú. To znamená, kým v Nemecku sú pôrodné asistentky 20% zamestnané v nemocnici, z celkového počtu pôrodných asistentiek je 20% iba zamestnaných. Na Slovensku máme 100% pôrodných asistentiek zamestnaných. Máme 20 licencovaných pôrodných asistentiek, ale tých 20 nepracuje v plnom rozsahu, to znamená na plný úväzok v rámci licencie, ale ešte sú aj zamestnané, pretože ak sú držiteľkami licencie, tak sa jednoducho neuživia. Pretože poisťovne s nimi nemusia uzatvoriť zmluvu a ani neuzatvárajú. Hej. Takže toto môžeme preskočiť. To sú, ako legislatívu vám nebudem hovoriť, to by sme sa zbytočne zdržiavali, ale to je to, čo som hovorila, že legislatívne to máme nastavené veľmi dobre od roku 2005. Ale zmeniť aj myslenie ľudí je oveľa ťažšie, ako niečo dostať do zákona, do legislatívy. Keď sa pozriete na históriu pôrodných asistentiek, tak vidíme, že taký obrovský skok nastal v 50. rokoch minulého storočia, kedy sa presunuli pôrody do pôrodníc a vlastne postupne vymizli pôrodné asistentky z terénu. To znamená, ešte sme mali do tých 90. rokov minulého storočia aj pôrodné asistentky, tzv. Terénne, ženské sestry, ktoré robili návštevnú službu v tehotenstve a v šesto nedeli u žien, ale boli zamestnané u obvodného gynekológa ako keby. V tých 90. rokoch už toto úplne vymizlo z terénu a dnes sa má možnosť žena stretnúť s pôrodnou asistentkou počas tehotenstva iba v ambulancii gynekologicko-pôrodnického pracoviska alebo na pôrodnej sále. Iba málo z nich sa stretáva so ženami v rámci predpôrodnej prípravy, kurzov a tak ďalej. Čiže u nás žena, kým v Nemecku, ako som spomínala, má 80% pôrodných asistentiek licenciu na samostatnú prax, a teda každá žena má možnosť si vybrať svoju pôrodnú asistentku, ktorá ju sprevádza tehotenstvom, chodí s ňou k pôrodu do pôrodnice a ďalej sa o ňu stará a o jej dieťa v šesto nedeli. U nás táto kontinuálna starostlivosť absolútne absentuje. Hej. Čiže tu je veľký, veľký dôvod na to, aby ženy neboli spokojné s takouto starostlivosťou. Aj napriek tomu, že lekári tvrdia, že aké máme úžasné výsledky, veď štatistiky, pozrite sa, čo nám tu chýba. Veď všetko je OK, máme dobré výsledky. Ale či aj ženy sú s týmto spokojné, to je ďalšia otázka. Takže dostali sme sa do situácie, kedy žena vlastne nemá pôrodnú asistentku, nemá možnosť sa na ňu obrátiť v tehotenstve, až na nejaké výnimky. A ona sa prvýkrát stretne s pôrodnou asistentkou, okrem ambulancie, kde nemá nejaký priestor pôrodná asistentka na to, aby realizovala napríklad edukáciu rodičky, teda tehotnej, alebo aby odpovedala na otázky tej žene, ktorých je milión v oblasti prevencie nejakých komplikácií, v oblasti celého prežívania toho tehotenstva. Čiže tam ten priestor na ambulancii absolútne nenachádzame a dostaneme sa k pôrodnej asistentke až na pôrodnej sále. Keď sme robili štatistiku, s koľkými zdravotníckymi pracovníkmi u nás sa stretne žena, vyšlo nám počas tehotenstva, teda pôrodu a šesto nedelia, vyšlo nám číslo 37. Ja sa pýtam, že ak žena potrebuje osobu, ktorej dôveruje,
ktorej verí počas tehotenstva, porodu, 6. nedelia, lebo už to predpokladá úspešný koniec, úspešný záver toho nášho snaženia, či môže si žena vytvoriť vzťah dôvery k 37. ľuďom, v akej miere a či ju toto uspokojí. Samozrejme, s niektorými sa stretáva dlhšie, s niektorými menej, ale malý predpoklad, že si vytvorí vzťah s pôrodnou asistentkou, je veľmi malý tento predpoklad, pretože pri príchode do pôrodnice tam absolútne není na to priestor, čiže už je neskoro. Nás tiež v škole učili, keď som študovala, že podstatné pre nás je vytvoriť si vzťah dôvery so ženou. Áno, ale kedy? V akom časovom rozsahu? Kde na to ja mám priestor? A už nehovorím o tom, ak už je pôrod rozbehnutý u ženy. Hej? Čiže ona už veľmi ťažko komunikuje s okolím a naozaj je zahlbená do toho svojho pôrodného procesu. Takže ako som hovorila, 50. roky, dostali sme sa my, pôrodné asistentky, do situácie, kedy nás postupne od pôrodov odstrihovali lekári. A to nemyslím vzlom, pretože samozrejme, hovorila som to a hovorím to stále, ja mám mužov rada, mám rada lekárov, klobúk dole, dokázali úžasné veci, dokázali zachrániť množstvo žien, množstvo detí, ale treba tu odlíšiť fyziologické tehotenstvo, fyziologický pôrod od patologického alebo takého, ktorý má nábeh na patológiu a naozaj si jasne stanoviť mantinely. Toto je činnosť pôrodnej asistentky a toto činnosť lekára. Pokým toto nebude, nikdy sa nedostaneme do tej správnej pozície, ktorú sme práve v tých 50. rokoch postupne strácali. Nebudem hovoriť o iných záležitostiach, ktoré toto podmieňujú, že naozaj klobúk dole pred tými lekármi, ktorí si vypracovali svoj pracovný status na naozaj dobrej práci, riešení komplikácií a tak ďalej, ale je množstvo lekárov, ktorí si založili svoju prax vlastne na odvádzaní fyziologických pôrodov, kde by v podstate podľa môjho názoru nemali čo robiť. Takže ak hovorí pán doktor, že prax založená na dôkazoch, áno, to je pojem, ktorý sa začal používať posledných niekoľko rokov, ale ja vám poviem, aká bola prax založená na akých dôkazoch, keď sa od 50. rokov začali odvádzať pôrody v pôrodniciach, ako sa postupne oddeľovali deti od matiek, ako sme museli, teda ja nie, ja som nastúpila v 80. rokoch, ale tento systém tu ešte pretrváva doteraz. A odkiaľ bol prevzatý tento systém starostlivosti? Neviem, či viete, že to bolo fašistické Nemecko, ktoré hájilo teda myšlienku, že nie je dobré, ak sú vytvorené city medzi dieťaťom a matkou, lebo takto vychováme silného človeka, ktorý nie je zaťažený citmi a takých ľudí my tu potrebujeme. A toto hájilo aj socialistické Československo. Čiže oddelili sa deti od matiek, bola tu nejaká, môžeme to posunúť. Toto úplne prestalo platiť. Matka a dieťa jedno. Môžeme ďalej. Oddelili sa deti od matiek a prišla tu nejaká teta, ktorá mala na starosti 20-30 novorodencov, ale úžasne sa o nich postarala. Určite, teraz hovorím v úvodzovkách, určite lepšie ako tá vlastná matka. Ja si pamätám, keď múdre hlavy, to znamená lekári s titulmi pred menom a zámenom, rozhodovali o tom, že bude najlepšie, ak teda deti oddelíme, aby vlastné matky nenakazili deti v nemocniciach. Ja si pamätám, keď sme museli dezinfikovať bradavky matiek dezinfekčnými roztokmi pred dojčením, aby matka nenakazila vlastné dieťa, lebo sme tak strašne chceli znižiť perinatálnu úmrtnosť. A ja si pamätám, keď matky dojčili svoje deti s rúškami na ústach, aby ich nenakazili v nemocniciach. Takže, a to sú ďalšie veci, ktoré tu nebudem spomínať. Ale takto sme my dospeli ku praxi založenej na dôkazoch v tých
úžasných rokoch baby boomu na Slovensku a v tých úžasných socialistických výsledkoch, kde sme za každú cenu chceli byť lepší ako ten prehnitý západ a robili sme preto všetko, aby sme tieto výsledky zlepšili. Ja nehovorím o tom, že sa zmenila hygiena v nemocniciach, že sa vyvinuli nové formy antibiotík, čím sa zvládali infekcie a tak ďalej. Ale hovorím o tom, čo sa všetko zlé napáchalo na tých deťoch, na tých matkách. A hovorím o tom, že každá matka potrebuje svoje dieťa a každé dieťa potrebuje svoju matku. A o tom si myslím, že nie je už v dnešnej dobe pochyb. Ale boli časy, a to je veľmi nebezpečné, boli časy, keď takzvaná skupina odborníkov povedala, že to nemá byť tak, ale že to má byť tak, ako som spomínala. Takže preto hovorím, je veľmi nebezpečné sa orientovať na takzvaných odborníkov alebo respektíve výsledky výskumy, ktoré v tom čase možno hovoria o niečom, ale v inej dobe by ste sa nad tým možno pousmiali. Takže toto bola realita našich pôrodníc. A ja som presvedčená o tom, že tento socialistický systém tu v našich hlavách prevláda stále. A hlavne v hlavách tých zamestnancov nemocnic, pretože, ako som povedala, zákony môžeme zmeniť zo dňa na deň, ale myslenie ľudí nezmeníme. Ak by sme sa pýtali, keď hovoríte, pán doktor, že matky ako posudzovali tú skúsenosť, či to je vakuum extraktor alebo kliešťový porod, nakoniec to zhodnotili, že wow, všetko úžasné. Moja mama, keď rodila v pôrodnici a určite aj vaše matky a zažili akúkoľvek traumu, nakoniec to zhodnotia, že to bolo úžasné, lebo zachránili vás a zachránili ju ako matku. Hej? Ale to je vec pohľadu. Ona nevie posúdiť, či to bolo správne, nebolo to správne, lebo nič iné nezažila. Tak ako možno vás, vaše matky nechápu, čo tu stále riešite, veď ja som to prežila, aj ty to prežiješ. Nerieš to. Hej? Všetko OK. Ale prečo sa vy zamýšľate nad tým, či je všetko OK? No, naše ženy sú už trošku iné, vaša generácia, pretože máte informácie, chodíte do zahraničia, porovnávate, viete si prečítať články v zahraničných časopisoch. Ja nehovorím, že na internete nájdete všetko správne, ale určite, čím viac človek má informácií, tým viacej vie porovnávať a chce porovnávať. Čiže naša generácia, moja, ja som tiež rodila tak isto ako aj moja matka a ja som v tom čase bola šťastná, prešťastná, ako dobre som ten pôrod zvládla a ako mi všetci tam pomohli. Ale tiež sa na to teraz pozerám inak. Tiež mi moju dceru zobrali a videla som ju 4 hodiny po pôrode, lebo vy si len oddychnite. Ale že ja som 4 hodiny nespala a čakala som, kedy ju donesú, že či to je ona, tá, ktorú som videla po porode hneď, to je už iná vec. A že som videla manžela po 3 týždňoch celého, ako jeho postavu a on mňa, pretože keď ma strčili do pôrodnice, tak som mu cez okienko 3 týždne podávala špinavé prádlo a on mi podával strávu a tak ďalej. Čiže sme sa nevideli, aby ma náhodou nenakazila a nenakazil moje dieťa. Hej? Čiže návštevy absolútne, prítomnosť otca pri porode nič. Čiže dohodli sme sa na tom, že sme už niekam postúpili. Áno, my už... Skracujem. My už sme niekam postúpili, ale chcem povedať, že my sme, alebo vy ste veľmi dôležitá skupina, pretože čo sa týka hospitalizácií, tak ste na 2. a 3. mieste a dokonca v počte spontánnych pôrodov na 3. mieste v počte hospitalizácií. Čiže to je dôležitá skupina. Môžeme ďalej? To som už hovorila, že vlastne sa menia aj naše ženy, chvála Bohu. Môžeme? Čo všetko ovplyvňuje zdravotnú starostlivosť, keď sme tu hovorili o tom, že nebojujte proti nám, proti zdravotníkom ani proti lekárom, bojujte so systémom. Ale tento systém, kto si nastavuje? My 12 rokov bojujeme s ministerstvom zdravotníctva, aby zazmluvnili poisťovne porodné asistentky. A 12 rokov sa nám to nedarí. Prečo? Pretože zvolajú kolokvium odborné, prídu tam gynekológovia, prídu tam pediatri, prídu tam zástupcovia poisťovní,
prídu porodné asistentky a všetci okrem porodných asistentiek povedia, že to netreba, že to je nebezpečné, aby porodné asistentky pracovali na licenciu. Hej? Čiže ako máme bojovať? Môžeme. Ešte ten obrázok by som vás poprosila. Ešte môžeme? No, takže toto je náš systém, ktorý tu bol prehlasovaný v minulom režime, že to je jaká úžasná starostlivosť. Takže treba sa nad tým zamyslieť. A naozaj porodné asistentky, nie že by nechceli poskytovať starostlivosť, ale jednoducho im to nedovoluje legislatíva aj pri domácich pôrodoch. A samozrejme, aj tie pôrodné asistentky od 50. rokov, keď nemali možnosť už chodiť k domácnosti k pôrodom, samozrejme, že majú strach, áno. Aj ja mám strach, aj napriek tomu, že som bola pri domácich pôrodoch a nie je mi jedno, že nemám ošetrené pôsobenie v oblasti domácej starostlivosti. Či už je to pôrod, tehotenstvo alebo 6. nedele. Takže toto je môj pohľad a budem rada, ak budeme diskutovať. Tak kým sa osmelíte, tak ja nechám priestor teda hosťom v paneli, či majú nejaké pripomienky ešte k tomu, čo odznelo. Nech sa páči. Já bych tedy reagovala na tu vaši Vaxovu studii, protože tam byl problém v té metodologii takový, že do domácích porodů byly zahrnuty i ty, které nebyly s porodní asistentkou. Ta studie byla dělána na základě těch rodných listů, takže tam mohly být zahrnuty veškeré možné porody, ale když i ta studie, když se aspoň jak mi to bylo vysvětleno biostatističkou Markétou Pavlíkovou, tak i tato studie, když se odstranily ty porody, které nesplňovaly ty požadavky, že by šlo o nízkorizikovou ženu, která plánovala domácí porod s porodní asistentkou, tak i ta Vaxova studie ukazovala bezpečnost domácích porodů. Takže já bych spíš... Já můžu ještě dokončit. Já bych ještě teda vzhledem k tomu, že tady nikdo z nás vzdělání v oboru biomedicínské statistiky nemá, tak bych odkázala přímo na web této Markéty Pavlíkové. Ona má web biostatistička.cz a ona tam nejen vysvětluje ty výzkumy, ale věnuje se i dalším otázkám, jako je právě třeba ta Kristelerova exprese, nástřihy hráze a vůbec vlastně pohlíží na tu zdravotní péči v porodnicích nebo při domácím porodu z toho biostatistického hlediska, takže tam si můžete dočíst více. Vaxová studie byla multianalýza, tam bylo asi 10 studií, každá byla jiná, z jiného regionu a byly velice, velice pečlivě vybírány, prehodím na slovenčinu, bylo velmi starostlivo vybrané právě kvůli tým argumentům, takže toto neobsahuje, to nebyla jedna studia, to je multianalýza viacerých studií, asi 9 alebo 10 z celého světa, to vůbec nie je pravda, ta paní biostatistička se naozaj mýlí. Ja... Ešte Kristelerová expresia, to tu zaznelo veľakrát, idem k tomu niečo povedať. Áno, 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 Kristelerová expresia je vec, ktorá je kontroverzná aj medzi pôrodníkmi. Ja som bol veľmi prekvapený, rodila u mňa druhorodička, ešte na Vinohradoch v Prahe, ktorá mi povedala, že posledné, čo si pamätá z prvého pôrodu, ktorý rodila v Izraeli, že porodná asistentka si vyzula boty a skočila jej kolenom na brucho. Keď mi toto povedala, ja som omdlel. Nedošlo úplne špatne. Lebo ja som si myslel, skutočne tá Kristelová expresia je hlavne u nás a v Čechách. Prezeral som si literatúru. Dajte si do Scholar Google alebo PubMed Fundal Pressure. Zistite, že je to vec, ktorá sa vo svete robí. Nie je to vec, ktorá by sa robila len v Čechách na Slovensku. Existuje veľká japonská štúdia, kde tlačia na brucho dvojičkám, čo mne otáča úplne kufor, že niekto proste toto dokáže, ale naozaj tá štúdia sa robí. A na základe toho vznikli aj dokonca usmernenia, či sa má robiť, nemá robiť. Otázka znie, a teraz je to otázka. Ja nehovorím, že s tým súhlasím, ja tú Kristelovú expresiu nepoužívam, respektíve snažím sa jej vyhnúť v maximálnej možnej miere. Čo je pre tú ženu a je panvovedno lepšie? Kliešťový pôrod, alebo že sa pritlačí na fundus. Neviem, neviem. Jediné, čo viem, že kliešťový pôrod výrazne zvyšuje riziko poranenia musculus levator ani, ktorý sa nedá opraviť a to poranenie si žena nesie celý život. A Česká republika a Slovenská republika majú menej ako 2% kliešťových pôrodov, pričom WHO prosí krajiny, aby mali maximálne 5%. Takže nehovorím, že je to dobré, neprihováram sa za to, nesúhlasím s tým,
To, aby sme si povedali. Ale nie je to tak, že si to zrazu niekto bez experimentu robí. Tá vec ako fundal prežil za určitých okolností je používaná aj vo svete. Nehovorím všade, nehovorím kde. Nesúhlasím s tým, ale pozor na to, aby sme nehrali, že tuto sa ubližuje ženám bez nejakých vedomostí alebo bez niečo. A aká je tá indikácia teda, pri, ak sa to používa? Áno, používa sa to vtedy, keď potrebujete z určitého dôvodu urýchliť druhú dobu porodnú. To znamená, dajme tomu, hovorím, pokazia sa ozvy plodu. Hlavička je v rovine panvovej hlbiny. Do roviny panvovej hlbiny vložiť kliešte vie skutočne len, alebo mal by vedieť, edukovaný dobrý pôrodník. A urobiť cisársky rez býva niekedy dlhšie, ako to dieťa vytlačiť do roviny panvového východu a odtiaľ ho vyťahnuť kliešťami. To znamená, to proces, ktorý sa robí na záchranu dieťaťa. Nehovorím, že by sa mal robiť, nehovorím, že nie je nadužívaný. Je nadužívaný, je to zlé, ja som z toho nešťastný. Ale hovorím, že pozor na to, není to len také jednoduché, není to je čierne alebo biele. Dobre, ďakujem. Pani Lazarová chcela reagovať, nech sa páči. Áno, ja súhlasím, pán doktor, že v odôvodnených prípadoch, ja som pracovala 26 rokov na porodnej sále, a krystalerová expresia sa stala paušalizovaným výkonom. A prečo? Poviem hneď aj prečo. Pretože, tak ako som povedala, mám rada mužov, lekárov, ale nemajú trpezlivosť. A poviem aj to, že v poslednom období sa spaušalizovala krystalerová expresia preto, že nevedeli odvádzať pôrody. To znamená, že začali tlačiť alebo nútiť tlačiť rodičku vtedy, keď síce bránka bola zašla, ale hlavička ak nie je zrotovaná, to už je teraz odborná diskusia skôr. Ale viete veľmi dobre, neviem, či sa to udialo aj na vašich pracoviskách, ale nedať rodičke čas a dieťaťu čas. Pôrod je vlastne taká komunikácia dieťaťa s matkou, matky s dieťaťom. A nikto tomu nerozumie lepšie ako tá matka, ako to dieťa. A možno na ďalšom mieste je porodná asistentka. Ale v žiadnom prípade to nemôže byť muž, lebo tomu nedokáže to pochopiť. Ja mám to úplne opačnú skúsenosť. Ja ju úplne, absolútne... Je to mimo vášho vnímania jednoducho. Vy ste technicky založení, vy sa staráte, alebo máte Denisa, pocit... Denisa, povedz... Kto bol najtrpezlivejší u kocha? Vy máte pocit, že treba to dieťa dostať von z maternice. To je celé rozmýšľanie mužov. Ale ako prečo chceme, alebo prečo je našim cieľom dať tomu čas? Lebo jednoducho, ak niečo tlačíme, tak to potom aj dokašleme s prepáčením. Hej? Čiže na jednej strane sú tu znásilňované pôrody, a to už od počiatku, to není, že tlačenie, ale to je samotný začiatok pôrodu. Kedy je termín pôrodu u tej ženy, u toho dieťaťa? Kedy sa má to dieťa narodiť? No nevie to nikto. To vie iba to dieťa a organizmus ženy. Ale ak začneme v 37. týždni vyvolávať pôrod, lebo podľa nášho názoru je to už dvojtýždňové prenašanie, lebo nevieme ten termín stanoviť. Máme úžasnú techniku a napriek tomu to nevieme, lebo to je niečo medzi nebom a zemou. Viete to veľmi dobre. Čiže od počiatku znásilňovanie pôrodov, vyvolávanie, začiatok kontrakcií, ďalší postup až ku samotnému tlačeniu, vždy sa to iba znásilňuje. Nedáme tej žene čas a nedáme tej žene možnosť vybrať si. O tom to je. Preto si ženy vyberajú. Aj to je jeden z dôvodov, prečo si vyberajú domácnosť. Prečo vy si vyberiete cestu autom, keď na vzdialenosť A do bodu B chodí autobus? Prečo nejdete autobusom? No aj preto, že sa tam chcete dostať svojou rýchlosťou. Chcete zastaviť, kedy vy chcete. Dať si pauzu, kedy vy chcete. Prečo to nenecháte na toho šoféra? A to je to isté aj pri pôrode. Ja chcem svoj pôrod mať pod kontrolou. Chcem zastaviť, kedy moje telo potrebuje a ja chcem rodiť tedy, kedy ja to cítim. Ak sa necháte takto znásilňovať a my to necháme takto znásilňovať, určite to nedôjde do zdarného konca. Vždy sa tam niečo skomplikuje práve preto, že robíme zásahy. Hej. Takže to je môj pohľad a naozaj veľké nemocnice
je pravda, že 2000 pôrodov ročne tú nemocnicu určite samozrejme zaťaží, ale nemôžu to byť veľkovýrobne deti, že niečo do ženy strčím a niečo z nej vylezie s prepáčením. Hej? To je veľmi chybný názor. Ak skúšame, že dáme oxytocín, ak nie oxytocín, tak prostín. A proste niečo skúsime, však ona sa rozrodí. Hej? To je veľmi zle, veľmi zle. Môžem už, ja musím, lebo je to silnejšie ako ja. Ospravedlňujem sa. Ja mám toto isté s pôrodnými asistentkami. Toto isté. Skutočne pre porodné asistentky, ktoré som zažil aj v Čechách, aj na Slovensku, a ja vás prosím, my sa musíme spojiť a urobiť vlastnú porodnicu, alebo čo, není nič lepšie, ako keď porod skončí cisárským rezom, za minútu majú upratané. Prisám Bohu a sedia a kvákajú. Prisám vačku. Ja polohujem pacientku na boku, hovorím, prosím vás, hlavne netlačte, hlava není dorotovaná, vrátim sa, baba je na chrbte a už pri nej skáču, len aby to rýchlo porodili. Prisám vás. A ja ako doktor ich prosím, ľudia, dajte tej žene čas. Dajte tej žene čas. Druhá doba porodná môže byť hodinu, dve až tri. Kľudne. No kde? Musí byť 15 minút. My dvaja musíme niečo splodiť spoločne, pretože ja som konečne, niekto toto povedal, poďte k nám prednášať a ešte toto vám vyčítam, prečo porodnú asistenciu môže učiť len porodná asistentka, prečo to nemôžem učiť ja by som si potreboval vyškoliť porodné asistentky, nemáme ich. Máme tam ženy pred dôchodkom, ktoré presne rodili takto, jak to tu bolo nakreslené, decko od matky a keď hodím dieťa matke na brucho... Lebo vy ste lekár a máte liečiť. Nie, ale však, preto ich nemôžete učiť. Ja liečím aj duše, Ježiš Mária. Ja chcem, aby boli všetci spokojní. Položím dieťa na brucho a detská sestra mi ho trhá tej matke z brucha. Ja ju proste vyhadzujem, strážim. Kým je dieťa na pupočníku, je moje. Keď ho odstrihnem, tak si ho berte proste. Dovtedy je to moje, ja som za ňo zodpovedný. Áno, máme otázku v publiku. No ne, ja som za ňo zodpovedný, o tom myslím. No. Máme otázku v publiku, ak sa nemýlim. Áno, nech sa páči. Ja veľmi chcela dostať Jozefa, ja som s ním robila u nás v Kochu a mne sa fakt nepáči takéto, že dobrá porodná asistentka a zlý doktor. Proste, že nech sa starajú o tie ženy porodné asistentky, lebo oni sú tie dobré a ten doktor je ten zlý. Ale proste, čo sa týka gynekológie, už tam sú väčšinou jednak ženské kolektívy. To je jedna vec, že vlastne tie pacientky to vnímajú ináč. A po druhé, ja čo mám skúsenosť s mojimi kolegami, aj ktorí sú do mňa aj o generáciu, o dve starší, majú trpezlivosť. Určite by som to nepaušalizovala, že proste toto je ten zlý gynekolog, toto je ten zlý pôrodník. Proste treba si vedieť vybrať, kam idem rodiť, za kým idem rodiť a či je to žena alebo muž, to je úplne jedno. Proste ja som v srdci feministka, ale je to o tej rovnosti. Teraz ja tu nebudem hovoriť, že ja som lepšia pôrodnička, lebo ja som žena, ako ja neviem nejaký chlap. Proste treba to dosiahnuť tými schopnosťami, tým ako sa k tej ženi správa a neberiem to ako nejakú svoju výhodu, že som žena. Ja si myslím, že je to úplne jedno, pretože keď je ten človek dobrý pôrodník a dobrý lekár, tak sa dokáže do tej ženy aj vcítiť, dokáže počkať, ale samozrejme v rámci možností. A chcem povedať, že s tými sestričkami má pravdu. U nás nie je ani jedna pôrodná asistentka, ktorá by išla odvádzať pôrod, alebo ktorá by to chcela robiť. Nedaj Bože zobrať za niečo zodpovednosť. Ja nemám problém sedieť 10 hodín nočnej na pôrodnej sále a sledovať monitor, akože absolútne žiadny. A mne by to napríklad uľahčilo situáciu v tej službe, keby ma zavolali len skontrolovať, či tie alebo niečo podobné, ale proste robím úplne všetko, musím pomyslieť, každý jeden CTG monitor, každé jedno vyšetrenie urobím ja, proste oni ma zavolajú úplne ku všetkému, pretože oni za to nechcú nezodpovednosť. A my by sme im aj tú zodpovednosť dali, lenže oni to nechcú, tak čo my vlastne môžeme robiť? Nedaj Bože, aby proste chodili oni k pôrodu domov. Ja naozaj nepoznám žiadnu, ktorá by akože išla niečomu takému. Takže vlastne je to hľadisko tých dvoch strán. A naozaj, keď im budete teda tvrdiť, že zlý pôrodník a zlý doktor, tak tie ženy to aj tak budú brať. Ja ďakujem pekne za komentár. Vy ste istým spôsobom urobili predkomentár vlastne k mojej otázke. Áno, nech sa páči. A potom môžete reagovať, či máte skúsenosť, že na tento postup sa vyslovene zameriavajú muži, že súria ten pôrod, že či naozaj bude tá príčina teda v tej príslušnosti k pohľavu, že či ja vás do toho nechcem stýliť, či ten komentár náhodou nebol tak trocha nešťastný
A teraz nechám už prístor na reakciu. Určite áno. To je to, čo som povedala, že tie pôrodné asistentky dnes by nedokázali, asi väčšina z nich, nie sme všetci rovnakí, tak jak sú dobrí lekári a zlí, tak sú aj pôrodné asistentky, určite áno. Ale keď to máme zovšeobecniť, to znamená, že aj pôrodné asistentky sa naučili pracovať v tomto systéme. Hej? Čiže ja dnes, a súhlasím s vami, keď som chcela, vyzvala som pôrodné asistentky, že im cez komoru sestier umožníme stáž v zahraničí, aby išli oni v živote, už je tu druhá generácia, tretia generácia pôrodných asistentiek, ktoré nevideli pracovať samostatne pôrodnú asistentku v teréne, v živote nevideli pôrod doma, neasistovali, nepozerali sa na pôrod doma. Čiže samozrejme, že je z ich strany strach sa do toho pustiť, pretože áno, boja sa zodpovednosti. Ale ja sa pýtam, alebo respektíve moja prezentácia smerovala k tomu, že kto za to môže. Hej? Či za to môžu porodné asistentky, že sú neschopné, alebo ten systém, ktorý vlastne takýmto spôsobom vyškolil. Áno, všetci sa už v nemocniciach ponáhľame. Všetci. Nie sú to iba lekári. Asi som sa teda zle vyjadrila, mala som na mysli to, že zasahovanie do pôrodu a nedať čas žene nie je správne. To bol v podstate taký message dôležitý, hej? V tom súhlasím, ale skutočne poďte do Trnavy tehotné, čo ste a môžete na budúcej diskusii povedať, že sa neponáhlame. My máme čas, my sme rádi, keď tam tá pacientka je s nami, jak dlho ona chce. No. Pani Celušáková, nech sa páči. Ja som rada, že už to došlo k takému tomu opraveniu toho starého typu, lebo ja strašne nemám rada také my muži, my ženy, dobrý, zlý a tak. A ja si osobne myslím to, že toto je presne problém Slovenska, že je to veľmi málo pôrodných asistentiek, ktoré naozaj asistujú žene a sú, majú tú odvahu to robiť, čo sa naozaj zvykli za tie generácie asistovať mužom, ja mám teda, nie mužom, lekárom, a že ako keby naozaj tá úcta k tomu vlastnému povolaniu je niečo, čo mne strašne chýba u nich a dokonca si dovolím povedať, že mám veľký otáznik, ktorý som sa už pýtala niekoľkých pôrodných asistentiek, či niekedy sprevádzali ženu počas pôrodu tak, ako to robíme my duly od začiatku až do konca. Pretože ja niekedy, keď vnímam ich správanie počas pôrodu, tak si hovorím, že tá žena to nemohla v živote inú ženu vidieť rodiť, lebo by jej, poviem to škaredo, nevypadlo také z papule. Hej? Že až vás ide rozhodiť v tej chvíli a vravím si, koľkokrát mala pôrodná asistentka na Slovensku, nehovorím, akože priemerná šancu vidieť rodičku behom 8, 12, 24 hodinového pôrodu, lebo to je tak neprenosná skúsenosť, na základe ktorého už proste niektoré veci robiť nebudem pri tom pôrode, lebo viem, čo sú dôsledky môjho správania. Ja ako dula nehovorím, že som najmudrejšia na svete, je strašne veľa chýb, ktoré robím a každým pôrodom sa učím, že ešte menej by som mala robiť. Hej, ešte s väčšou úctou tam v tej chvíli byť a s väčšou pokorou. A mám taký ten akože živý zážitok, keď som sa náhodou dostala učiť pôrodné asistentky do Ružomberka, a kde najväčšie zhrozenie od tých žien, budúcich študentí, tá pôrodných asistentiek, bola otázka, že prečo vlastne chcú robiť pôrodnú asistenciu. Z toho mi z 30 žien 27 povedalo, že majú radi novorodencov. Tak som sa ich pýtala, a že na čo ste tu na, lebo vy, tie deti nie sú vaše, vy na ne nemáte čo šahať a vy máte študovať to, ako asistovať tej žene, aby vedela rodiť. Nie to sa starať o jej novorodnice, to nie je vaša kompetencia. Boli dosť nahnevané na mňa teda. V druhom kole boli nahnevané, keď sme im nechali skúšať tú polohu v polosede s vyloženými nohami na tlačenie, lebo mali ako 18-19 ročné baby. V dobrej kondícii, problém v tej polohe vydržať 5 minút, tak som sa ich pýtala, že keď budú v 9. mesiaci, či to budú vedieť, lebo sa mi zdalo, že nie. Takže ako tam bol taký ten zásadný posun, že keď si mali vyskúšať polohu na 4, tak boli také pomerne zhrozené a jediná z nich, ktorá rodila v Taliansku, povedala, že však OK, však ja som takto rodila. Čiže tam tá skúsenosť je absolútne zatiaľ neprenesená do toho vzdelávania a preto mi v tejto chvíli príde úplne idealistické volať po porodných asistentkách, ktoré samostatne pracujú, lebo ja im neverím, že to vedia robiť. Čest výnimkám, ktoré sa individuálne vzdelávajú, chodia do zahraničia, ja o takých viem a tých prácu si veľmi vážim, ale ten odbor je v tejto chvíli na mŕtvom bode pre mňa. A naozaj častokrát násilie páchané na pôrodných sálach je častokrát výrazne horšie od pôrodných asistentiek ako od lekárov. Je mi to ľúto, ale mám ten zážitok. A je mi z toho smutno, lebo si myslím, že robia úžasnú prácu a že majú
taký dar podporiť v tej chvíli tú ženu, lebo oni tam sú, majú na to čas a mohli by robiť veci. A máme s pánom primárom Kašiakom takú polemiku, či na Slovensku treba duly alebo nie. On hovorí, že netreba. Ja hovorím, áno, slovenské pôrodníctvo bude super, keď nebudeme potrebovať duly. Lebo si myslím, že suplujeme systém. Riešime niečo, čo tam v podstate by nemalo byť, lebo by to mala robiť pôrodná asistentka. To je jedna vec. A druhá vec, čo ma ešte napadá, zabudla som k tomu úvodu povedať. Ja osobne si myslím, že toto je jeden z veľkých problémov v súčasnej situácii v porodoch doma, tým, že nie sú legislatívne ošetrené, že tých málo žien, ktoré sprevádzajú iné ženy počas pôrodu doma, v podstate ako keby tým, že tam idú nelegálne, nie je nastavený systém, ako môže tá doma rodiaca žena, pokiaľ má problém, podať sťažnosť. Že toto je tiež zásadný problém, pretože či už ja s tým súhlasím alebo nie, v bežnom zdravotnom systéme, pokiaľ sa vygeneruje poškodenie, zlyháva zdravotná starostlivosť, proste môžem podať sťažnosť. Budeme sa baviť o tom, že či to bude fungovať alebo nie, ale ten systém, tak jak je nelegálne nastavený, vlastne tie ženy, ktoré môžu byť pri pôrode zlou starostlivosťou traumatizované, zaháňa úplne do kúta, lebo oni nemajú čo spraviť. Hej. A toto je tiež podľa mňa chyba toho systému, že ako keby legalizácia prítomnosti pôrodnej asistentky pri domácom pôrode by zároveň otvorila možnosť otvorených sťažností na jej prácu, pokiaľ nepracuje dobre. A čo si myslím, že je dôležité. Takisto. Ďakujem. Ja vyzmem ešte raz publikum, či nie je nejaká otázka. Áno, nech sa páči. Tak zaujímavá ako totálneho laika som myslela, že väčšinu pôrodov odrodí lekár. Je to naozaj pravda, aký je percento? Väčšinu pôrodov odrodí žena. Ne? Zostaňme pri tom. Ne, zostaňme pri tom, že ženy rodia a lekári sprevádzajú alebo odvádzajú pôrod. Pán docent. Áno, to je presne pracovisko od pracoviska. Keď som pracoval na Bulovke, kde sme boli zvyknutí, že pôrodné asistentky sa starali o ženu od začiatku až do porodu, tak tam to bolo, tak dajme tomu 50 na 50. Porodná asistentka kontra lekár. Potom som išiel na Vinohradskú pôrodnicu, tiež pražskú, ktorej bude aj ten výborný film o piatich porodoch, to je z Vinohradov. Našťastie už som tam nebol v tom čase, keď sa to filmovalo. Tak tam to bol pre mňa šok, tam som vydržal 2 roky, tam proste všetko viedli lekári presne týmto spôsobom. Dokonca pôrodné asistentky urychlovali tajne pôrody tak, aby mali pokoj, aby to skončilo cisárskym rezom, mali kľud, takže tam to viedli všetko doktori. A na Slovensku, žiaľ Bohu, vedú podľa mňa všetko lekári, čo ma mrzí. Ako ja. My sme naozaj sa o to snažíme, prijali sme opatrenia, ale ani porodné asistentky to nechcú. A ešte raz výzva, keď budete poznať 2 porodné asistentky, ktoré by nevadilo cestovať do Trnavy a ich budem voziť vlastným autom kľudne, nech tam proste prídu a budú rodiť, koľko budú chcieť a budem veľmi šťastný. Nech sa Brno, páči. Pardon, ja hovorím, ja vždy dávam Brno, lebo moja Hanka je z Brna. Brne 90% vedú pôrodné asistentky. Pokiaľ není komplikácia, tak vždy. Nech sa páči. Ja vždy, toto je vynikajúce, ja ženu hodím na chrbát, pacientka je polohovaná vždycky, pokiaľ nie je problém a ja som pri pôrode, ja ju vždycky polohujem, pretože ja som sa učil z klasických nemeckých starých učebníc, ktoré sú podľa mňa absolútne najlepšie, praktičné Geburtshilfe od Pschirenbela, kde je proste zmena polohy úplne najdôležitejšia vec, čo sa má urobiť ako prvá. A tie kliešte, respektíve tlak na brucho, volím ja osobne, aby som nehovoril za ostatných, vtedy, keď už by zmena polohy podľa môjho odborného názoru neurýchlila pôrod a dieťa je v takej tiesni, že by som ho potreboval behom jednej, dvoch kontrakcií dostať von, že proste tam je 80 oziev a už vidím, že to dieťa bude proste v ťažkej hypoxii. No, to je dobrá otázka. Toto bude teraz trošičku možno kontroverzná téma, ale ten pôrod v tom polosede s tými elevovanými nohami, podľa rentgenových štúdií, keď má žena túto polohu, tak sa vyrovnáva úhol, ktorý zviera porodný kanál proti panvovému vchodu. Volá sa to aj tzv. Mac-Robertsov manéver a používa sa aj pri niektorých závažných komplikáciách. A v zahraničí, keď je komplikácia, tak sa žena automaticky vždy dáva do tejto polohy, pretože to je pre pôrod najpriaznivejšia poloha. Napriek tomu, že so mnou nemusíte súhlasiť, ale teraz posledná štúdia bola robená, že ženy, boli to pôrodné asistentky, v tejto polohe strčili do magnetickej rezonancie a merali im a získajúme tak 2 cm na panvovom obvode. To znamená, rozmerovo je to najlepší možný spôsob,
ale má ďalšie nevýhody, pretože tlaky sú tam neúplne ideálne a tak. Takže túto polohu volím ja osobne už v tom čase, kedy viem, že teraz treba rýchlo porodiť, to znamená, dám ju do toho polosedu, vyložíme hore nohy, lebo tá abdukcia stehien vyrovná ten uhol panvového vchodu oproti chrbtici, tam jak promontorium, to je tá, jak sa povie slovo, to je tá vrch os sacrum trčí, to sa vyrovná a tá hlava tam lepšie vlezie. To znamená, táto poloha sa používa pri komplikáciách a tým, že sa na Slovensku používa stále, není to ideálne, pretože pre tú ženu není ideálna, samozrejme. Takže mala by sa používať kedy tá poloha? Poloha, teda táto poloha by sa mala používať, keď skutočne padnú ozvy a mali by sme ten porod čo najskôr ukončiť. To si ja myslím. Takže ja osobne, keď ja vediem porod, jednoznačne na boku. To je úplne ideálna poloha aj pre tú rodičku. A keď si žena ľahne na bok, dávam ju na ten bok, kde mala byť vedúci bod, to znamená malá fontanela, tak vlastne tá tehotná maternica váhou plodu padne na tú stranu a tá hlavička ako keby vstupovala trošku zo šikma do tej panvy a veľmi sa tým uľahčuje, ako keď si gombík, tiež si ho nedávate takto, ale tiež ho dávate zo šikma a tá hlavička lepšie vklzne do tej panvy a výrazne lepšie sa rodí. Ale samozrejme, ak rodička chce, tak ju nechám v klaku, nechám ju na štyroch, to už to není problém, samozrejme musia byť dobré ozvy. Ak môžem zareagovať, najlepšia poloha je tá, ktorú si sama žena zvolí. Ale ona sa so mnou môže poradiť o tom. Čiže technický problém zase, hej, uhly a tak ďalej. Ale tá žena podvedome vie, akú polohu má zaujať práve tým, že vnútorne komunikuje s tým dieťaťom. O tom som práve hovorila, ako pri všetkej úcte. Sú situácie... Najväčší problém náš je ten, že my nevieme oddeliť fyziológiu od patológie. My sa rovnako staráme a nestaráme, ak teda tu hovoríme o týchto veciach, že my sa rovnako staráme o rizikovú tehotnú, o nepostupujúci porod, alebo ako to mám nazvať, ako o fyziologický, hej? Lebo stále to chceme nejakým spôsobom korigovať. A to, čo som úvodom povedala, že ak má žena slabšie kontrakcie, je vyčerpaná z porodu, príde čas, že naozaj ustanú kontrakcie a ona si potrebuje oddychnúť aj jej dieťa. Ale v tom momente sme tu my a povieme, čo ste tu prišli spať? Poďme rodiť oxytocín. Kde pracujete? Hej. Toto sú predstavy našich pôrodníkov. Ja nehovorím, že všetkých. Ja to teraz hovorím z diskusí. My sme minulý týždeň mali konferenciu pôrodných asistentiek celoslovenskú a tam padli jednoznačne tieto názory pôrodných asistentiek, že... Áno, sú aj také, že podľahli tomu systému, ktorý tu hovoril pán doktor, ale aj lekári sú takí, samozrejme, a treba o tom hovoriť, aby sme to zmenili. Hej? Čiže o tom to celé je. A je dobre, ak vieme tento problém pomenovať, pretože ho vieme aj riešiť. Takže to je celé, že tá žena si sama často, ale má možnosť v tých pôrodniciach si ona zvoliť tú polohu. No nemá, pretože ja som pracovala v rôznych zdravotníckych zariadeniach aj v pôrodniciach a mali sme tam krásne kreslo, ktoré vždy prišli si nafotili, mali sme to na stránke, jaká sme my úžasná pôrodnica a hádajte, koľko žien na tom kresle rodilo. Minimum, pretože vždy tu bola tendencia ju presvedčiť, že na tej posteli vám predsa len bude lepšie. A keď tá porodná asistentka a ten lekár chceli tú ženu dostať na tú posteľ, tak ju tam dostali. Pretože povedali, že práve preto teraz ustali kontrakcie, že na tej posteli by určite nie. Hej, my máme tie manipulačné techniky na to, aby sme tých ľudí dostali tam, kam ich chceme dostať, lebo však sme v tých nemocniciach trošku predsa len nadradení, nie? Však treba ukázať, aký sme silní. Čiže... O tom to celé je, že či má možnosť, nemá možnosť voľby, nemá možnosť u nás žena si zvoliť pôrod doma, pôrod v pôrodnom dome, pôrod v pôrodnici, pretože má iba dve možnosti. Buď rodí doma bez asistencie akéhokoľvek zdravotníckého pracovníka, alebo rodí v pôrodnici. Ale ani pôrod v pôrodnici nie je pôrod v pôrodnici napríklad vo Švédsku, pretože tam, keď žena rodí v pôrodnici, vie, že sa o ňu budú starať pôrodné asistentky primárne. Ak nastane problém, nastúpia lekári. A to je to, čo hovorím. Fyziológia, porodné asistentky, patológia, lekár. Jednoduchá vec.
Lenže my sme porodné asistentky odsunuli už aj z fyziológie. Hej? A preto je tu teraz ten problém, že oni nechcú prevziať zodpovednosť. Nie sú na to naučené. Nie sú na to naučené. A prečo by aj mali, keď rovnaký plat dostanem ja, či odvádzam pôrody, či neodvádzam pôrody? A keď lekár je v službe a dostane plat, prečo ja by som mala sa tlačiť k pôrodom? Ja teraz vám hovorím myšlienky mojich kolegyň, lebo sme to rozoberali z každej strany. Hej. Ďakujem. Ja by som hneď pár ešte sekundu dala slovo pani Kaniliote a vlastne by som sa dopýtala, či má žena teda právo zvoliť si polohu pri pôrode a či je toto právo nejakým spôsobom obmedzené. To znamená, kde je tá hranica? Tak v tom rozhodnutí Ternovsky proti Maďarsku bylo řečeno, že žena má právo zvolit si okolnosti porodu. A do toho samozřejmě spadá i ta poloha, protože to souvisí ta poloha i s právem vůbec na osobní svobodu. Takže to jsem právě chtěla tady říct jako poznámku, že jsme podali žalobu na ochranu osobnosti s jednou klientkou proti nemocnici v Neratovicích, protože jí tam byla nucena poloha na zádech a přestože ona chtěla změnit polohu, tak i ten personál násilím jako vracel do té polohy na zádech a ještě se jí snažili přikurtovat nohy, takže, ale to není jediný zásah, tam toho byla celá řada, takže to vyústilo v žalobu a třeba jeden gynekolog porodník z Česka mi říkal, který je právě příznivcem jako změny toho systému, říkal, že jedině tyto žaloby to mohou změnit, že jinak tady není, co by to změnilo, ten přístup, ten rutinní přístup personálu a ty škodlivé praktiky. Takže kde jsem to byla. No ještě jsem teda k té žalobě chtěla říct, že my jsme tam třeba vycházeli i ze stanoviska právě té Mezinárodní federace gynekologů a porodníků, která vyloženě říká k té druhé době porodní, že ta poloha na zádech je škodlivá a ve svém stanovisku vyloženě říká, že bohužel stále ještě tato poloha se používá v těch úplně, úplně vyvinutých zemích a my bojujeme za to, aby teda se to změnilo a říká tam ty rizika, že to přináší komplikace, tady tato poloha, takže i tady na toto odkazujeme. No a co se ještě týká k té otázce? Či existují nějaké okolnosti, za kterých vlastně ve vztahu teda už skôr k postupu lega artis? No, nemáme to ještě úplně projudikované ze strany soudu. Každopádně ten můj právní názor je takový, že tam žádné okolnosti nejsou. Pokud to dítě není na světě, tak je součástí těla matky a ta matka rozhoduje o svém těle. A rozhoduje tedy i o tom svém plodu a není možné na ní provádět jakékoliv zákroky proti její vůli nebo bez informovaného souhlasu. A tady toto stanovisko podporuje i CEDAW, což je vlastně ten výbor pro odstranění diskriminace žen, který vyloženě řekl, že právo na informovaný souhlas u těch při porodu má být respektováno. Takže tam na ženě jako nepřichází do úvahy, že by někdo měl konat proti její vůli. Samozřejmě praxe je jiná. A co by nastalo v případě, že by tam došlo například k úmrtí? Z toho titulu, že by se vlastně respektovali všetky priania rodičky. Jednak tam není vůbec prokazatelná kauzální souvislost, protože dítě může zemřít i při zásahu lékařů a běžně se to děje, takže pochybuju, že někdy lékař může říct nebo znalec, že toto, kdyby nebyl porod doma, tak se to stát nemohlo, protože ono i při porodech v nemocnicích ročně řada dětí umře. A takže skutečně i ti lékaři třeba v jednom teďka trestním případě protiporodní asistence i znalec řekl, že nemůže říct, že by se to v nemocnici nestalo a třeba v případě snahy o kriminalizaci porodní asistentky Ivany Koenigsmarkové, která byla taková první porodní asistentka, která začala asistovat u domácích porodů, nebo jedna z prvních, tak proti ní hned ten systém se postavil, jakmile tam byla komplikace a problém s dítětem, tak hned byla to teda ta lékařská veřejnost a hlavně to teda byli ti lékaři chlapi, v tomto případě teda musím říct, kteří podali trestní oznámení, potom jako znalci proti ní vystupovali. No a jeden právě, že váš bývalý kolega z té Bulovky měl jediný tu odvahu se za ní postavit a řekl, že takový případ, co se stal u toho porodu doma, kdy to dítě vlastně
vlastně mělo závažné komplikace a teda posléze i zemřelo, takže to se stalo i jemu tedy v nemocnici a že jsou případy, kdy se nedá nic dělat. Já jsem odala, pardon, ideální případ, kdyby se to stalo v nemocnici. To znamená, přijde do nemocnice, ale odmítne, povím to takto, zaujať jinou polohu, než tu, která je, kterou od ní vyžaduje, povím to takto, ten zdravotnický personál. A v takom případě by došlo k úmrtiu. Já bych tu otázku ještě koncipovala jinak. Já jsem vám ukazovala tady ty tabulky a ty studie, které se zabývají tím bezpečím domácího porodu versus nemocniční porod. Tak co kdyby třeba žena, které zemře dítě při porodu v nemocnici, měla nést odpovědnost za to, že šla do té nemocnice a vystavila dítě většímu riziku? Což tedy, to je úplně ta stejná otázka. Nech se páči, pan docent. Ja nie som právnik, takže ja na toto neviem zareagovať, to si zase právnici. Mne sa ľúbi, tí právnici sú fantastickí. Pani doktorka bude zastupovať matku, ktorej sme nedovolili rodiť na chrbte a zároveň, keď jej umre dieťa v nemocnici, tak ju bude zastupovať, že jej dieťa umrelo v nemocnici. Že sme proste, to je tá úžasná vec a najhoršie na tom je, že podľa aj súdneho lekárstva, a toto je ten veľký problém, ktorý je, že žena počas pôrodu má jej informovaný súhlas nie je braný 100%. To znamená, ona môže povedať, že v čase pôrodu mala znížené vnímanie a že ona vlastne nerozumela, čo po nej chceme, aký informovaný súhlas a to dobrý právnik, ak vy ste dobrý právnik, tá nás dostane do prúseru v úvodzovkách bez problémov. Ak niekto skončí, jak to skončí? Keď ju donútime a skončí to dobre, budeme zažalovaní, že sme ju donútili. Keď ju nedonútime a skončí to zle, budeme zažalovaní, že sme ju nedonútili do niečoho. Ak v úvodzovkách, ja to nechcem takto hrotiť. Našťastie tá situácia takto vyhrotená nie je. Ako nie, ale môže sa stať, to je presne prípad brnenského anesteziologa, ktorý proste bol dospelácky anesteziolog, slúžil rýchlu, zavolali ho k porodu doma, že dieťa nie je v poriadku, on ho donesol do nemocnice, zažalovali ho, že otrhol od matky a dostal 200 000 pokutu. Ten doktor, keby ho nehal v nemocnici, on ako dospelácky nevedel posúdiť, aké v stave to dieťa, a dieťa by zomrelo, ide do basy. A teraz ako môžeme my, čo my môžeme robiť ako doktori? My v podstate fúr sme na hrane určitého trestného stíhania. My sa snažíme, a to musíte chápať, my sa snažíme aj trošičku, my sme právni laici, my sa snažíme aj sa chrániť, aby sme, mám dve deti, čakám tretie, aby som nešiel brúčať len za to, že som niečo nedotiahol právne úplne do konca, lebo ja sa do toho práva nevyznám. Pani doktorka ma doba si dostane, keď bude chcieť kedykoľvek. To není problém. My sme v tomto zmysle absolútne. A ten informovaný súhlas, ten nás neochráni pred ničím. Preto sme radi, keď porod dopadne dobre, že? Já si myslím, že tady to je trochu mýtus, že informovaný souhlas vás neochrání před ničím, že to často lékaři říkají, že ten informovaný souhlas bude rozcupován a nebude platný. Ale já jsem hledala v české judikatuře a neexistuje ani jeden případ, kromě teda těch romských sterilizací, což je úplně otázka sama o sobě, jako úplně separátní. V jiných případech, ať už v porodnictví nebo v jiné medicíně, jsem nenašla ani jeden případ, kdyby informovaný souhlas nebo nesouhlas byl zneplatněn následně, že ten pacient si pak vymýšlel, že úplně jako nebyl při smyslech nebo nerozuměl. A co se týče případu té záchranky, tak vzhledem k tomu, že to s kolegy zastupuju, tak bych se k tomu vyjádřila. Tam šlo o porod doma. Rodiče, vzhledem k tomu, že tam neexistuje žádná možnost zdravotní péče v České republice u porodu doma, tak přivolali záchranku k vyšetření dítěte a k přestřižení pupečníků. Protože dítě si sami oni asi nevyšetří. A lékař zhledal, že dítě naprosto zdravé, dal mu Abgar 10-10-10 a pak řekl, že musí ta matka do nemocnice. V noci, v zimě, když ta nemocnice přitom byla pár metrů od toho bydliště a ta matka prostě řekla, že už chce s dítětem zůstat doma, dítě je zdravé a on na ní zavolal policii a v podstatě matku v takové situaci po porodu, která chtěla být v klidu doma s dítětem, která by klidně zašla k lékaři ještě ráno, třeba k pediatrovi, místo toho, aby lékaři dal podepsat revers, který v sanitce se běžně vozí, tak ji vystresoval tím způsobem, že na matku po porodu zavolat policii, teďka lhal té policii, že dítě je ohroženo na zdraví a na životě, nebyla to vůbec pravda, nebyl tam žádný důvod si toto myslet a přinutil jet do té nemocnice. No a pak dítě tím, takže keby do rána zomrelo a vy byste zastupovala, tak byste ho vyvinila.
Kdyby to dítě do rana umřelo, bola by tam nějaká... Soud, názor soudu byl takový, že tam bylo možné podepsat negativní revers a že zdravotník... Ta matka byla po porodě, byla mala snížené vnímání. Byl tam i otec, takže... Naštěstí to dopadlo názor... tak, že ten doktor umřel. Já můžu říct názor soudu. Názor soudu byl takový, že lékař má dát podepsat negativní revers, má to dát podepsat klidně oběma rodičům a napsat jim tam případně ty rizika, poučit je klidně ve stručnosti, ale má jim umožnit se zdravým dítětem zůstat doma. A tady lékař není od toho, aby vykonával policejní činnost. To bylo len zneužitě rychlej záchrany. To můžeme doriešiť potom aj po diskusii. Ja sa spravedlám, že ste museli čakať s otázkami, takže dáme priestor viacerým 1, 2 a ešte tam bola 1, 2, 3, 4 a môžete povedať všetky otázky a týmto vlastne uzavrieme, lebo ako som spomínala, budeme musieť končiť o 7. Nech sa páči, prvá otázka. Ja som v podstate pediatér a pracovala som ako pediatér na rodinskom oddelení a k tomu by som chcela povedať, že žena v podstate si môže určiť tú svoju polohu, v ktorej chce rodiť, vtedy, ak sa má dieťa dobre. A ak tie ozvy ustávajú a dieťa sa nemá dobre, tak v tom prípade nechá tú ženu tak, aby si zvolila polohu, tak je to často riziko. A musím povedať, že nie som len pediatér, ale som aj mama a aj som rodila. A sú určité chvíle, kedy žena nie je schopná sama posúdiť, či daná situácia je tá, kedy len ustali ozvy a odrazu to dieťa si chce oddychnúť a ja, alebo moje dieťa sa nemá dobre. A práve preto je ten človek v tej nemocnici, aby sa tieto situácie vylúčili. Keď je všetko v poriadku, tak je to super rodiť doma. Ale právo je jedna vec. Ale tá žena, ktorej náhodou dieťa umrie, či už v nemocnici, ale doma, s tým potom žije celý svoj život. A keď ona sa rozhodne rodiť doma a niečo sa stane, tak si vyčíta, mala som ísť do nemocnice. Ale keď sa rozhodne, ale keď, ako ja by som si to teda... Ja, ale oni ne, oni to sú zvláštna skupina a ľudí, že ne? Potom je to druhá vec, ktorá keď tomu dieťaťu je monitorované a niečo sa stane v tej nemocnici, tak tá žena už v podstate väčšiu možnosť, ako chrániť svoje dieťa a seba v tej danej chvíľke nemala. A videla som extávol, kedy pôrod išiel úplne ideálne a fantasticky a v poslednej chvíľke sa tak pokazil, že to dieťa doslova bolo kriesené a skončilo na intenzívke. A vtedy nemáte ten čas. Ideálne je, samozrejme, keby boli podmienky vytvorené v nemocniciach tak ako doma, žena by si mohla zvoliť polohu, mohla by si zvoliť, či bude rodiť u doktora alebo u asistentky a pritom to je jedno, či to je doktor alebo asistentka. To je o ľuďoch, aby si to mohla zvoliť a keď niečo je, aby mala tú istotu, že v tej danej chvíľke má maximálnu pomoc. A to je to dôležité a vôbec nie, že doma. Ešte jednu vec a už budem ticho. Mám maminku, ktorá rodila doma. Rodila doma, či s asistentkou, či s dulou, či s kamarátkou, neviem. To som už nepatrala. Celý pôrod prebehol doma, až ku koncu povedala tá pani, s ktorou rodila, že bábätko sa nemá dobre, ideme do nemocnice. Keď prišli do nemocnice, prešli centrálnym príjmom a podobne, tak dieťa bolo ťažko hypoxicky poškodené, má poškodený mozog a je to v podstate ležiak na celý život. Myslíte si, že tá maminka je spokojná, že rodila doma? V tom momente tá maminka mi povedala, že keby to mohla vrátiť napriek tomu, že chcela rodiť doma, okamžite by zvládla polohu na krte aj podobne. Ona si to... Len krátky komentár z Brna, to mi hovorila Hanka. Tiež tam rodila žena doma, dopadlo to veľmi zle, dieťa bolo na chladení, lebo bolo hypoxické, z hadičky, milión hadičiek z neho. Tá maminka k tomu došla, kúka na to dieťa, ktoré bolo v absolútne dezolátnom stave, hovorí, a stejne to byl hezký zážitek. Takže niektorí tí ľudia, čo volia tento pôrod, to volia nie kvôli výsledku, ale kvôli tomu hezkému zážitku. Já bych chtěla ještě velice stručnou reakci. Vy zase vycházíte z nějakých kazuistik, ale vycházíte z presumpce, že nemocnice je bezpečnější, protože tady máme operační sál, protože tady máme techniku a lékaře. Ale není tomu tak, tato presumpce se ukázala vědeckými studiemi jako nesprávná. Jde vidět, že jsou tam jiné faktory, které jsou ještě důležitější a proto pro více rodičky s nízkorizikovým těhotenstvím je bezpečnější podle vědeckých studií, ne podle nějaké víry, je bezpečnější porod doma, nejbezpečnější. Není. V každé studii 3-4 děti by mali výhodu z porodu v nemocnici, ale zapadli do statistické chyby, jak jste hovorila, přesně zapadli do statistické chyby, to je všetko. Lebo pri porode umře 2 děti z 1000. Na to, aby jsme to dokázali,
štatistickú odchýlku by musel ten súbor byť brutálne velikánsky, aby sme dokázali túto. A preto len metaanalýza môže dokázať túto odchýlku a tá metaanalýza jednoznačne dokázala, že trojnásobne vyššie riziko úmrtia detí. Ja len ešte máme otázky a ja sa naozaj ospravedlňujem, že musíte tak dlho držať ruku. Pani Lazarová, veľmi krátko. Ja by som veľmi krátko zareagovala. Ja som hovorila o fyziológii. Samozrejme, ak je problém, nastáva problém počas pôrodu, samozrejme, je to potom o tej komunikácii, dokážeme tej žene vysvetliť, prečo chceme, aby sa tá poloha menila a nie na základe toho jej želania. Samozrejme, logicky, hej, ja to nespochybňujem, ale hovorím, ak pôrod ide spontánne, bez problémov, tak. Treba rešpektovať. Uh-huh. Nech sa páči otázky. Keď je miesto, tak aj všetko diskutujúci, keď sme oboznámení so všetkým, čo nebolo povedané a vieme, že tie podmienky v pôrodniciach nie sú ideálne, zároveň vieme o rizikách domáceho pôrodu, čo by oni ako odborníci, každý v tom svojom, odporúčili žene prvorodičke, aby zároveň čo najviac eliminovala rizika, ale mala kontrolu nad svojim pôrodom, boli zachované jej práva a bola rešpektovaná pri tom pôrode. Pardon, ešte predtým, než zareagujete ďalšie otázky, aby sme uzavreli kolo otázok, nech sa páči. Ja viem, lebo to som to chcela aj uzavrieť, čiže je to výborná otázka, ďakujeme. Áno, áno, už vám ide mikrofón. Ja možno malú poznámku, znížené vedomie a vnímanie určuje súdny znalec, psychiatér, prípadne klinický psychológ, pokiaľ si s tým psychiatér nevie dať rady sám. Takže to asi gynekolog neurčuje, ani anesteziolog, ktorý príde. Je to v všetkých učebniciach súdneho lekárstva, je, žena má, aj keď zabije dieťa po porode, má zníženú nevnímanie, pokiaľ sa nevyspí po porode. No, tak to platí, okay. Tá definícia je jasná. Takže moja otázka, nech sa páči. Mimo túto poznámku je možno, akú právnu silu má, neviem, či to budete vedieť, v Slovenskej republike pôrodný plán, ktorý si žena prináša zo sebou do nemocnice. Ďakujeme pekne. Ešte je nejaká otázka. My sme dali priestor všetkým, nech sa páči. Ja by som chcela apelovať na to, že tu nám bolo spomenuté, že vlastne došlo k tomu poškodeniu alebo úmrtiu pri domácom porode. Ja mám vlastne zo svojej rodiny skúsenosti s tým, že bolo u nás narodené dieťa, ktoré bolo vlastne prirodzeným pôrodom, bez nejakých komplikácií, bez ničoho, ale išlo tam o to, že bol tam zaplatený lekár, čiže vlastne si mamička povedala, že chce svojho porodníka, ale milostivý pán doktor sa momentálne niekam ponáhľal, boli tam zakúpené nejaké lístky a uponáhľal vlastne pôrod tým, že vyvolal pôrod, a nebola dostatočne otvorená, čím vlastne vznikla rozsiahla detská obrna vlastne a dieťa je dodnes silne poškodené. A takisto je to tam prípad jeden z tisícov, ale takisto, jak môže vzniknúť problém podľa mňa doma, môže vzniknúť aj v tej nemocnici. Takisto môže proste aj ten lekár spraviť chybu a na to nikto nepozerá. Ja to akceptujem, to je úplne, to je veľká pravda. To je proste žiaľ Bohu. No. Nemôžem za ostatných doktorov, ale Tieto prípady ako súdny lekár poznám a verte mi, že píšem tak, že nechránim nikoho. Ako náhle takúto vec a to z nemenovanej porodnice, ja sa rozčulujem, keď dostanem takéto fály, že ten doktor sa choval v úvodzovkách ako hovado, proste nenechal to tomu prírodu, tak to tak napíšem proste ten posudok. No, je to proste pochybenie a máte pravdu, to tomu nič nepoviem. No, to je pochybenie hrubé. Takže ja sa pýtam posledný krát, či ešte máme nejakú otázku? Môžem ešte? Áno, posledná. Ešte chcem, že mali sme aj takú skúsenosť, že dochádza k tomu vlastne, kedy lekár, keď povedzme, že na nej nie je dostatočne otvorená, dokáže svojím spôsobom nejako tú ženu umelo otvoriť. A vlastne aj mi tak teraz zrodila naposledy kamarátka s tým, že vravela, že neotvárala sa a proste chceli to nejak uponáhľať, tak ju z 2 cm vlastne oči, prstov, či čo to je, otvárali na 6 s tým, že proste použil určité hmaty, niečo proste, že si ju svojím spôsobom otvoril. Že či aj toto je vlastne nejakým spôsobom prirodzené pre ten pôrod, že vlastne sa umelo urýchli. Veľmi rýchlo a to môžem potom nechať na ďalšiu debatu. Ako rozťahovanie bránky. To je tá bránka býva tak pevná, že to si ani neviem presne nejak ako.
Ja by som to nechala potom na ďalšiu debatu pri bare. Dovolím si takto zoradiť otázky. Môžete pokojne na kávu. Ale chcela by som sa spýtať na ten pôrodný plán. Pani Kanilieta, nech sa páči. Tak já můžu hovořit jenom o české úpravě a my tam máme v zákoně o zdravotních službách institut dříve vysloveného přání pacienta a to se vztahuje i na ten porodní plán, je to jenom jiný název. Takže tam je potřeba, aby žena při příjmu do nemocnice předala ten porodní plán a v něm bylo uvedeno, že teda odkazuje na své právo využít toho dříve vysloveného přání a nejlépe to i napsala do příjmu, do souhlasu s hospitalizací, aby se ten porodní plán náhodou nestratil. A tam jsou vlastně uvedeny v zákoně přímo důvody, kdy může být nerespektován a vlastně na porodce tam žádný důvod nevztahuje. To je třeba v případě, kdy člověk se píše, třeba starý člověk má mít Alzheimera nebo něco a ten to přání se má realizovat třeba o mnoho let později, kdy se změní pokrok v medicíně a tak dále a to třeba vůbec na porodní přání nedopadá, protože to je vlastně bezprostředně ten porod nás sleduje, takže tam nějaký medicínský pokrok jako těžko bude během pár měsíců nebo během týdne, takže tak. Ďakujem pekne, ale doplním za Slovenskú republiku, že u nás to predchádzajúce prianie nie je priamo upravené zákonom, vyplýva alebo je garantované iba dohovorom, čiže máme trošku problém s jeho implementáciou, čiže sedí len režime informovaného súhlasu. A ak by ste chceli viac tejto téme, tak je to zachytené aj v tej diskusii, ktorú sme mali v Košiciach, čiže to bude na tom zázname. A teraz k tej veľmi peknej otázke zozadu, a to by som uzavrala celú diskusiu. A teda aký je váš názor? Spomenuli si, dovolím si čechizmus, nastínili sme viacero problémov. To znamená, vyžaduje sa nejaká zmena? Aká zmena? A čo by ste teda doporučali tej žene prvorodičke, aký spôsob zvoliť? Začneme pánom docentom a skončíme pri pani Celušákovej. Aké sme ju už dávno nepočuli, ja chcela som začať vami, ale pán docent je netrpezlivý, nech sa páči. Hey, ja som si dal pivo, ja už nevydržím. Ale ešte rýchlo k porodnému plánu. Podľa mňa lepšie ako to, viete, je to aj o tej komunikácii. Sme len ľudia, predsa len každý je nejaký. Výrazne lepšie, ako niekde to položiť a povedať, na tomto trvám, je ísť za tým človekom, ktorý je na tej porodnici, ukázať mu to a spolu si to s ním prebrať. Áno, keď vám niečo neodsúhlasí, ale respektíve má výhrady, tak sa s ním treba o tom baviť. Väčšina, vždycky so mnou sa zatiaľ všetky dohodli, aj keď tam mali čokoľvek napísané. Žiaľ Bohu, väčšinou je to skopírované teraz to matky tela, ženy, ľudia z tej knižky. To je... Áno, ženy matky tela, tam je nejaký vzorový, teraz mi to chodí, ešte ani to nezaformátujú, z toho PDF-ka to sťahujú. Viem to čítať. Áno, tej jednej som odpísal, lebo to bolo tak skopírované, žiaľ Bohu, že tam boli rozdelené slova nezmyselne, ja som vôbec nechápal, čo k čomu patrí. Takže keby to aspoň opísali a dali tam tie svoje priania a nekopírovali to z nejakého ženy matky bohovia tela. Ja vás zase odkážem tela. Na ten bar. Dobre, a teraz rýchlo k tomuto. Toto by bol podľa mňa tá možnosť, áno, pozrite si, tých informácií je všade veľa. Pozrite si pôrodnicu, ktorá by najviac spĺňala vaše predstavy o tom priebehu pôrodu. A vyberte si tam porodnú asistentku alebo niekoho a pobavte sa s ním. Alebo niekoho, kto tam rodil, pobavte sa s tým a zvolte si tú porodnicu a tam choďte kľudne za šéfom tej porodnice a povedzte, že máte takýto strach, máte takéto predstavy a skúste to s ním dohodnúť, aby ten porod prebiehal podľa vašich predstav alebo podľa, aspoň maximálne podľa vašich predstav. Ne, vždycky to sádne. Žiaľ Bohu, to viem aj u nás. Ja niečo slúbim a potom žiaľ Bohu tie porodné asistentky, ktoré tam sú, to nesplnia, mňa ide šlak trafiť, ale proste snažíme sa vyjsť tým ženám a nielen Trnava, ale aj okolité nemocnice, snažíme sa vyjsť tým ženám v ústretí. Je to jedna z možností, ale tá cesta je ešte dlhá. To máte úplnú pravdu všetci, čo tu hovoríte. Nie je to také jednoduché, ale toto si myslím, že je taký najideálnejší spôsob vyhľadať si aktívne pôrodnicu, kde si myslíte, že by to mohlo ísť podľa toho, ako si to... Či to bude Banská Štiavnica, dajme tomu, tá by je taká alternatívnejšia, Trenčín, Mín, to už nemám na vás. Ďakujem pekne, pani Celušáková. Teraz už pôjdem v tom poradí, ktoré som si teda mala pôvodne v pláne. No, musím priznať, že toto je pre mňa veľmi ťažká otázka, lebo niekedy mám pocit, že aj výber pôrodnice, aj všetko nezaručí, že to bude OK. Ale OK, začala by som s tým, že pozriem sa na veľké čísla, aká je kvalita zdravotnej starostlivosti v tej pôrodnici, lebo tie veľké čísla nepustia, proste pokiaľ tá pôrodnica má 48% cisárskych rezov, tak niečo je celé zle.
Čiže to by bolo takéto prvé. Druhé, ja by som si pôrodný plán vypracovala, aj keď to možno nemusím nazvať pôrodný plán, ale pôrodné prianie, ale ako keby aj sama pre seba spísať si tie naozaj dôležité veci, môže tú ženu posunúť v tom hľadaní toho zariadenia, zároveň môže pomôcť aj komunikovať s ľuďmi, ktorí majú sprevádzať pri pôrode, čo je pre ňu dôležité a čo nie je až také dôležité. A v treťom kroku naozaj učiť sa aj o tom, ako prebieha pôrod, čo sa deje v rámci toho fyziologického pôrodu, rozumieť sama sebe, lebo to sú veci, ktoré sa nedajú veľmi naučiť z internetu. A hľadať tú vlastnú cestu toho, že tej vlastnej cesty k ženskosti a k ľuďom, ktorí ma môžu na tej ceste podporiť. A ja viem, že sa k tomu dá povedať, že niektorým situáciám, ktoré sa v našej porodnici deje, na to sa nedá pripraviť. A to je bohužiaľ vec, ktorá mne je ľúto, pretože nie všetko sa dá prípravou ako keby ovplyvniť. A tam už len akože stáť čo najpevnejšie, mať pri sebe sprevádzajúcu osobu, ktorá vás podporí, a snažiť sa dosiahnuť to najdôležitejšie v tej chvíli. Akože je mi ľúto, že stále sú ženy, ktoré akokoľvek investujú do prípravy, tú skúsenosť nemôžu zažiť tak, aby to bolo OK. Ale tá príprava podľa mňa hodne pomáha. Mm-hmm. A zároveň mimo tehotenstva a pôrodu a dojčenia, keď už budete mať tieto dve témy za sebou, tak vás veľmi prosím, aby ste sa zapojili do hnutia, ktorý sa snaží zmeniť pôrody na Slovensku. Pretože je dôležité hovoriť o tom, ako prichádzame na svet a snažiť sa ten systém zmeniť. Pretože ja to beriem, že to je štafeta, ktorú nesieme ďalej. Pred 20 rokmi sa riešilo, či môžu ísť tatkovia do pôrodnice, pred 10 rokmi, aby nám nebrali deti. A teraz je cesta hovoriť o tom, ako sa má dôstojne rodiť. Čiže o nejakých systémov, iniciovať systémové zmeny. Hej, a ja to vidím z vrchu, ako to robí sprievodca pôrodnicami, ktorý jednak robí tie veľké čísla a zároveň stanovuje tie štandardy, tie benchmarky toho, ako má vyzerať kvalitná zdravotná starostlivosť. Ale zároveň si myslím, že všetky tieto zmeny by nenastali nebyť tisícov žien, ktoré individuálne chodia a snažia sa tú zmenu na tej pôrodnici zaviesť, presadiť si to a zároveň dať aj tú skúsenosť, že takto to ide. Ďakujem pekne, pani Lazarová. Krátko, lebo vidím, že... Áno, bohužiaľ. Ja by som odporúčala naozaj sa nakontaktovať na porodnú asistentku a absolvovať v kurzi predporodnej prípravy, lebo tam dostanete množstvo informácií. Naozaj sa tam dá pripraviť na porod a spoliehať sa, tak ako hovorila pani Celušaková, na vlastné síly, pretože porod je vašou záležitosťou. Vy musíte porodiť, vy sa na pôrod musíte pripraviť a vy sa o toto svoje dieťa musíte postarať. Zdravotníci sú iba na to, aby vám pri tom pomohli. To znamená vždy sa spoliehať na vlastné sily. Tedy nemôžete nič strátiť. A čo sa týka komplikácií, samozrejme je to nemyslieť na to, myslieť pozitívne. To znamená, idem, som tehotná, nič mi nie je a budem spontánne rodiť. Ten postoj si musíte vypestovať celé tehotenstvo. Ak toto budete zvládať, porodné asistentky na kurzoch vám to vedia. Samozrejme aj s primeraným spôsobom vás o tom informovať. Porodné plány sú niekedy veľkým problémom, pretože často sa stáva, tak ako pán doktor hovorí, že má nemožné porodné asistentky, ja hovorím o nemožných lekároch zase, ale porodné plány sú na to, aby sa dohodli podmienky. Ak vám niekto pri porode alebo pred porodom nasľubuje, áno, jasne, všetko bude v porodnom pláne, áno, budeme sa snažiť. A potom máme 60% nástrihov a 45% pomaly už 50 sekcií, tak asi niečo nie je v poriadku. Ale tak, ako hovorí pani Celušaková, treba sa zapojiť do hnutia. Ten tlak môžete vyvinúť iba vy, aby sa niečo zmenilo. Ďakujem pekne, nech sa páči pani Kaniliota. Já si myslím, že mnoho už bylo řečeno, tak to nebudu opakovat, jenom bych ještě zmínila jednu možnost a to, že je možné i na základě práva Evropské unie vycestovat a porodit v zahraničí, třeba v Rakousku a na základě právě práva EU je možné i žádat pojišťovnu o úhradu do výše, kterou by pojišťovna zaplatila v tom státě původu. No a já si myslím, že to je tak všechno a pokud vás zajímají, ještě závěrem bych vás trošku vyzvala, pokud vás zajímají ty třeba právní případy, které řeší legalických práv, tak si nás můžete třeba lajknout na Facebooku a být tak informováni v obraze, třeba i jak dopadne ten Štrasburg. Tak doufám, že nám budete držet palce.
Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem všetkým účinkujúcim. Ospravedlňujem sa, že sme to pretiahli. Čiže ešte raz ďakujem, že ste prišli. Tešíme sa, ak prídete na ďalšiu diskusiu toho 24. novembra. Mne ešte zostáva poďakovať teda nielen všetkým hosťom, vám, ale aj partnerom projektu, ktorým sú Univerzita Komenského, Univerzita Pavla Jozefa Šafárika a partneri projektu, ktorým je spoločnosť GlaxoSmithKline a advokátska kancelária H&H Partners. Takže ešte raz príjemný večer a ďakujem, že ste prišli.